Príjemný podvečer. Zvučka odštartovala, hovorí M, so stálym hosťom Vladimírom Mečiarom. Vítajte v štúdiu. Ďakujem. Príjemný podvečer všetkým. A samozrejme pri mixpulte je Roman Zaďko, ktorý vám povie, ako sa s nami spojíte. Dobrý večer prajem všetkým. Do štúdia sa k nám môžete dovolať na telefónne číslo 0951 485 385, prípadne napísať e-mail na adresu studio@slobodnyvysielac.sk alebo na stálu adresu hovorím@gmail.com. Tešíme sa, že sa ozvete alebo napíšete, ale my ideme i hneď in medias res. Minule sme síce sľúbili, že budeme viacej na Slovensku, ale medzinárodná politika je predsa len momentálne v tejto chvíli o mnoho zložitejšia, nebezpečnejšia. A preto je dôležité o nej hovoriť a hovoriť o nej tak, že nebudeme klamať. Lebo máme dve možnosti, ako ste vraveli vy. Môžeme šíriť optimizmus a falošné všelijaké správy a môžeme hovoriť pravdu. Tak sme sa rozhodli, že dnes hovoríme pravdu, ako vždy. Tak my vždy hovoríme pravdu. Neuvádzame veci, ktoré by neboli predtým overené alebo by nemali súvislosť. Akékoľvek iné argumentácie sú tie, ktoré nepatria do tejto relácie a k tomuto mikrofónu a dúfam, že nie ani k nám ako k osobám. Dobre, takže... Ak mám byť osobný v tomto, tak by som si dovolil povedať môj osobný postoj. Prvý, nemôžem byť proti Američanom, mám tam rodinu. Druhý, ústredným výborom strany som bol uznaný ako jeden z vyše 400 ľudí na Slovensku, že som nepriateľ socializmu a nepriateľ Sovietského zväzu. Čiže mi nemôže nikto pripisovať, že som rusofil a že teda ako sa snažím robiť propagandu pre druhú stranu. Ale vedú ma k tomu iné motívy. Narodil som sa počas vojny a moje detstvo bolo doprevádzané stretávanie sa s ľuďmi z frontov, z povstania, a rozprávať s nimi a počúvať ich tie myšlienky, názory a skúsenosť mám dodnes v sebe. Druhé, ktoré bolo také mimoriadne dôležité, roky som žil za železnou oponou, kde tí na západ boli zlí a tí na východ dobrí. Mám pár rokov viacej a vidím, že tá železná opona sa posúva na východ a zase som v studenej vojne. Akurát, že tá železná opona nebude na západe hranic, ale na východe hranic. A zase budem nie len ja, ale celá generácia žiť podľa tých pravidiel, ktoré zodpovedajú studenej vojne. Ďalšia vec, ktorá je dôležitá, povedal som, že som sa narodil v období vojny, dožívam a som v predvečer vojny. Nie je to pekný pocit. Nie je to pekný pocit ani pre to, s čím to bolo spojené a s akou skúsenosťou. A taký istý vnútorne nedobrý pocit je, keď ako menej cenný človek chodím po ulicách, pozerám na mladých chlapcov. Vidím, ako to žije a ako žijú, v podstate sú takí istí ako my v tom veku. Ale nemajú tú životnú skúsenosť, rozum a rozhľadenosť. A my, ak tú životnú skúsenosť máme, sme povinni im utlmočiť, to je jedno, či už zoberú, či nezoberú. Sú to ich životy. Ale pomôžu k tomu, aby sa nestali kanónem futeru. To znamená krmivo pre kanóny. A aby svoj život mohli žiť v pokoji a v iných podmienkach. Inak by tá naša životná skúsenosť nestála za nič. Ak ju nevieme sprostredkovať a nevieme Boha obhájiť. Toľko to bol môj osobný postoj. Prečo robím, rozprávam a snažím sa ešte niečo vysvetliť a sprístupniť ľuďom. Pokiaľ ide o tie skúsenosti, ktoré mám teraz a tento týždeň, pred týždňom sme slúbili, že sa nebudeme venovať zahraničnej politike, ale venujeme sa preto, že o ten týždeň je to horšie ako pred týždňom. Práve. Tie veci súvisia aj vonkajšie, aj vnútorné. Takže je mi ťažké povedať, že toto je slovenská vec, toto je medzinárodná vec. Tie dve veci sa navzájom podmieňujú. Ide o tú zmluvu, o ktorej hovorí sa teraz naozaj všeobecne stále, z rôznych pohľadov, a ide aj o Ukrajinu. Obidve tie, no a samozrejme rokovania dnes napríklad v Ženeve, Blinken, Lavrov neskončili dobre, vraj budú pokračovať, veď čo iné zostáva,
ako pokračovať sa musí, ale keď človek nepozerá iba naše médiá, nečíta iba naše médiá, tak sa dozvie o mnoho viac zo zákulisia týchto problémov, ktoré skutočne sa nad nami vznášajú ako vojna. Samozrejme v 90. rokoch, keď padol socializmus, padla železná opona, prichádzali názory, ideály, predstavy o tom živote, tak boli nielen o slobode a demokracii, ale boli aj o bezpečnosti. A sa hovorilo, keď nebudú v Európe bezpeční všetci, nebude nikto. A znovu sme v situácii, že tá Európa sa delí na dobrých a zlých. A tí zlí zase začínajú byť Rusi. Dokonca to prechádza do takých extrémov. Ako by to boli ľudia menej cenní, uráža to národ, jeho existenciu, cítenie, intelekt. A nás to dostáva do pozície, že sa máme tiež štylizovať do pozícií tých nenávidiacich. Nie, prečo? Slováci nemajú historický dôvod, prečo nenávidieť Rusov alebo iné národy, pretože sami prešli vývojom, v ktorom boli manipulovaní, v ktorom o ich osudoch rozhodovali iní a za nich a voči ním sa v podstate prehrešili všetci mocní. Nie toho, kto by bol bez viny a nie toho, komu by sme mali volať po odplate alebo nenávisti. Čiže nestotožňujem sa s tým, čo táto vláda robí vo vzťahu k Rusku, k vykresľovaniu nepriateľa, k vytváraniu hystérie ohrozenia, k vytváraniu dojmu, že Rusi sú jediní, ktorí zodpovedajú za túto situáciu a že my sme objekt, ktorý sa musí brániť, preto sme v pozícii objektu, ktorý je na strane útočiacej. Ešte toto skočím hneď aktuálne s pani prezidentkou, ktorá povedala, že zmluva, ktorú teda ona odporúča, aby bola podpísaná, tá obranná zmluva, tak vlastne podporí našu obrannú schopnosť. Tak keď sme v NATO, na čo potrebujeme podporovať ešte našu obrannú schopnosť? Tak samozrejme, ja som počúval celý prejav pani prezidentky. Ja na ňu pozerám inak, proste pozerám očami politika. Mňa tá žena nezaujíma, nevidím nič a nevnímam z toho, ale pozerám na spôsob, akým prednáša a spôsobom, akých ľudí klame. Skončil je prejav. A moja úvaha bola, k čomu by som mu mohol historicky porovnať. A keď som si túto otázku položil, odpoveď prišla hneď. Piláciu mýva ruky, ale Kristus bude visieť. To znamená, že obhajuje existenciu obranej zmluvy a dohody. Ľuďom sľubuje niečo bezvýznamné, čo sa naplniť nikdy nedá a čo by mala a mohla urobiť inak. A vlastne ich klame, aby znížila mieru napätia a z hľadiska využitia dôveryhodnosti k svojej osobe hovorí nepravdu. Aby som povedal, čo tá nepravda je. Ona má niektoré veci zásadné a niektoré veci obsahové. Prvá tá nepravda je, prečo nikto, ani ona, nepovedal, že prečo nám nestačí zmluva z NATO. Zmluva z NATO je predsa obraná. Ak nás niekto ohrozí, všetci nám prídu na pomoc. Vrátane Spojených štátov. Prečo? No, nikto neodpovedal na túto otázku. Na túto odpoveď... Ale tvrdia, že potrebujeme ešte viac obrany. No, dobre. A proti komu? Veď to. Priateľ je definovaný ten, voči komu táto zmluva smeruje. Čiže je nám ponúknutý aj nepriateľ, ku ktorému sa ako k nepriateľovi máme správať. A z toho sa vyvozujú závery potom všeobecne názory tlmočenie nepriateľa, ale prečo ten nepriateľský postoj sa definovať nevie, maximálne sa povie Krym. Ale okrem Krymu tu boli údaje a fakty aj zo západu, veľké, ktoré spochybňujú mnohé kroky. A okrem toho je tu aj mnoho vecí a vysvetlení vlastných. Musíme sa eticky vyrovnať s tým, že na Slovensku je mnoho desiatok tisíc Rusov pochovaných. A vedľa tých cintorínov budú rakety určené znovu zabíjať Rusov. To je paradox.
Čiže jedna generácia ľudí tu kladla svoje kosti. A my svoju vďačnosť prejavíme v tom, že ich vnukov pochováme u nás. Budeme pochovávať a pripravovať ako nepriateľov na ďalšiu smrť. To nejde. To je etická otázka. Samozrejme, že má to za sebou spojené aj ďalšie bezpečnostné aspekty pre nás. Že tento týždeň sa postavila nielen otázka zmluvy a toho, či to budú základne. To je už vyriešené. No, vysvetlíme aj techniku ako. Áno. Ale je tu postavená aj ďalšia otázka. Na čo táto zmluva bude slúžiť? Oznámené bolo z dôveryhodných zdrojov. Nikto to nepreveroval, nikto neprotestoval, nikto nevysvetľuje, že Slovenská republika bude slúžiť ako jedna zo základní pre výcvik partizánov na boji proti Rusom. Ukrajinských. Ale samozrejme, ak na tomto štáte, na území tohoto štátu, sa budú cvičiť bojové jednotky, určené pre boj proti inému štátu, nebudú to vojensky organizované skupiny, nebudú právne definované, my ich môžeme uznať odbojom, druhá strana ich uzná teroristami, tak sa bude voči tomuto štátu podporovať ako štát, alebo postupovať ako štát podporujúci terorizmus. Prečo my máme na svojom území, nie len, že tu budú Američania, ale budú aj neidentifikované ozbrojené skupiny iných štátov, ktorých jediná úloha bude boj s Rusmok. A boli to oficiálne americké zdroje, ktoré povedali Polsko, Slovensko, Rumunsko. Máme toto naplňať? Je na toto odpoveď, že toto chceme? Na toto tá zmluva bude? Teraz pokiaľ ide o vlastné to posolstvo, ktoré postavila pani prezidentka, tak treba povedať takto. Ona má právnické vzdelanie. A už v prvom ročníku učia, čo je to zmluva. Zmluva je vzťah dvoch alebo viacerých subjektov na istých pravidlách. Čo nám hovorí pani prezidentka? Zmluva je dobrá. A zmluvu podpíšem. Ale zmluvu nedám ústavnému súdu a dám nejaké vykladacie pravidlo a odvoláva sa na zmluvu s Maďarskom. Áno. Pretože to vyklada, od pravidlo som vymyslel ja som robil zmluvu s Maďarmi. Tie interpretačné. To interpretačné, tak je to musí vysvetliť, ako to vtedy bolo. Zmluva medzi Slovenskom a Maďarskom bola po mnohých rokovaniach najprv delegácií a potom niekoľkonásobné rokovanie predsedov vlád. Maďari dali kopu pripomienok. Vedeli sme, že tam budú dve základné. Jedna bude kolektívne práva menšina, druhá otázka hraníc. To sme vedeli od začiatku. A celý postup taktický bol k tomu, aby sme aj vymazali všetky tieto argumenty vrátane týchto dvoch. Nakoniec sme sa dohodli na definícii zmluvy a dohodli sme sa aj na tom, ako bude zmluva interpretovaná. Pravda je, že v okamihu, keď predseda vlády prikývol, tak stál jeho šéf úradu vlády a povedal, to je zrada, si zradca. A došlo k roztržke vo vnútri delegácie, prečo sme my odišli na hodinu, aby si to dali nejako do poriadku. Potom sme sa vrátili s tým, že maďarská strana potvrdila, že platí to obsahu, ktorý je v zmluve, jednoznačný. Samozrejme, my sme informovali, alebo ja som osobne informoval rumunského ministra zahraničných vecí, aby som oznámil Rumunov, pretože sme niektoré veci koordinovali. Na čo reagoval rumunský prezident, že zostali sme sami, neprijal tú zmluvu, hoci potom za horších podmienok prijal. A na druhej strane, keď sme si mysleli, že tým budeme riešiť tento vzťah, tak proti okamžite odišli delegácie organizácií maďarských strán do Budapešti a žiadali, aby táto zmluva nebola, aby nebola podpísaná a aby nevznikla. Podobne niektoré nacionalistické organizácie v Budapešti dávali iný výklad. Preto pred podpisom zmluvu sme povedali,
že ten výklad je taký, ako sme podpísali, teda ten, aký je v zmluve. A Maďari sme povedali, že buď s týmto to podpíšete, alebo nepodpíšete. Vyberte si. To bolo to interpretačné pravidlo. Rozdiel oproti terajšiemu stavu, z toho, čo pani prezidentka hovorila o interpretačné pravidlo, v zmluve nič nie je. Nie, vraj ho Američania podľa nej vôbec nemusia akceptovať. Proste je to tam akože naša dobrá vôľa, že my si takto vysvetľujeme tú zmluvu. Pretože a Američania si môžu vysvetliť inak. Ani si takto nevysvetľujeme, lebo my si vysvetľujeme tak, ako podpíšeme. A prezidentka oznámila, podpíšem tento text. To znamená, že s tým textom súhlasí, že je interpretačné pravidlo sú výkladom pre verejnosť, odvedenie pozornosti a možno nejaký pokyn ministrovi. A možno nie. Ministra, ale minister má podpísať zmluvu. Čiže pokyn nemôže vybrať z nej aj ten interpretačný. A začať nové rukovanie. Takže vlastne nič. A keď hovoríme o tých medzinárodných politických vzťahoch, tak je tu otázka druhá. Povedal som na to prvú, prečo nám nestačia aj záruky na to. Teraz je otázka druhá. Pribiehajú rokovania vôbec nie o Ukrajine, ako to všeobecne sa všade interpretuje. Stanovisko Rusov prvýkrát od roku 90 bolo do istej miery ultimatívne voči Spojeným štátom americkým, keď im povedali, naše červené čiary definujeme takto. Žiadame bezpečnostné záruky pre existenciu Ruskej federácie. Tieto bezpečnostné záruky vidíme. Za prvé nebude sa rozširovať NATO. To znamená, NATO by nemalo byť na Ukrajine, nemalo by byť ani v Gruzínsku, ani v Moldave. No samozrejme, Američania tým zaskočili, lebo už to považujú za svoju vplyvu. Tak reagujú tak, ako reagujú. Za druhé, žiadame odsun jednotiek z bývalých štátov Strednej Európy, ktoré patrili do tej zóny vplyvu Sovietského zväzu, aj odsun niektorých zbraní. A žiadame dohody, to je tretí bod, ktoré by boli pravde účinné, záväzné a kontrolovateľné, garantujúci bezpečnosť aj západu Európy, ale garantujúci bezpečnosť aj nám. Ak tieto základy nebudú, sme pripravení použiť vojenské alebo vojensko-technické prostriedky. Čo by teda bolo naozaj? To by bola vojna. To je ten priestor, v ktorom dneska tieto rokovania prebiehajú. Lenže sa nedohodli. Prečo my v tomto čase máme práve podporiť Spojené štáty cieľom budovania ich základne na Slovensku? Čiže ešte priliať olej. Keď môže byť ten vývoj ešte niečo iný a môžeme niečo počkať. Samozrejme, že Spojené štáty sa budú brániť. Jedna, že nebudú uznávať. A druhá taktika, ktorá je to, čo už robia, nie len Američania, ale celá západná Európa, s výnimkou Nemecka. Že využívajú ten čas tej prestávke na dodávky najrôznejších druhov zbraní na Ukrajinu a munície, aby ten konflikt s Rusmi išiel za cenu ukrajinskej a ruskej krvi. Nie svojej. Tak americká sa nezvykne nedávajú prelievať, peniaze. Doteraz sa neprelievala. Dávajú, ale zaujímavé je, že aj dávajú peniaze na Ukrajinu. Samozrejme, tie peniaze idú formou úverov. A potom tie úvery bude treba splatiť. A potom zase z Estonska povedali, čo teda je zase absurdita, že Estonsko teda môže dať zbranie Ukrajine, ale to budú obranné zbranie, to nebudú útočné zbranie, to je čo? Prvá tá otázka je Nemeckej spolkovej republiky. Nová ministerka zahraničných vecí bola aj na Ukrajine, bola aj v Moskve a na Ukrajine dala tri dôležité odpovede. Dodávky zbraní? Nie. Peniaze na výzbroj? Nie. Tretie? Platia Minské dohody. Ale to povedala ako jediná z Európy. Potom vyšla samozrejme na rokovanie do Moskvy, rokujú o znižení napätia a podobne,
ale aj o vzájomných vzťahoch v Európe, pretože... Čiže je možné, že Nemecko bude tlmiť túto... To boli dva štáty, ktoré v tej vojne si najviac vytrpeli. Tých 27 miliónov mŕtvych do Sovietského zväzu, to sa nedá odpísať. Tí boli, tá skúsenosť tu je a tá, kde si podvedomie tých ľudí pracuje. No a teraz ide o to, že teda existujú nielen dodávky zbraní, ale aj dodávky mužstva. A hoci Minská dohoda 2 hovorí, že žiadni príslušníci cudzích ozbrojených síl nebudú na území Ukrajiny, sú tam dneska Američania, oficiálne oznámili Kanaďania, oficiálne oznámili Brity, pričom sú tam iní. Hovoria, že sú len vojenskí inštruktori, ale nie sú to len inštruktori. Ale už je to porušenie dohody. Aj v iných, ktorých proste robia na tých plánoch výcvikových a schopnosti ovládnuť ich techniku a ich zbrane. Teraz pokiaľ ide o tú techniku, ktorá sa tam dováža, tak ona je samozrejme na rôznych stupňoch. Niečoho sa zbavuje ako šrotu, ale Ukrajinci si za to zaplatia a niečo je aj nebezpečné. Pobaltské štáty urobili inak. Urobili vyhlásenie, že majú objednané zbrane v Spojených štátoch amerických a súhlasia, aby tieto zbrane boli dodané na Ukrajinu. Samozrejme, že ide aj o to, aké tie zbrane sú. A toto je ale zo slovenských zdrojov. Niekomu unikla správa, že sú tam aj rakety, ktoré s úspechom Spojené štáty americké využívali v Afganistane na boj so Sovietským zväzom. Ide o rakety jednoduchého typu, ktoré sa odpalujú z ramena proti letiacim cieľom a likvidovali helikoptéry, likvidovali lietadla. Išlo o to, že tie rakety vtedy Sovietom spôsobili obrovské škody pri likvidácii pilotov a helikoptér a nevedeli dlho Rusi prísť na to, prečo každá strela smeruje na kabínu letca. No. Pilota helikoptéry. Neskôršie prišli na to, že tie rakety sú navádzané na svetlo. A ich piloty mali helmy s vysokým obsahom lesku odrážajúcom v tej dnešnej lúce. Yes. A samozrejme, tá raketa sa orientovala na svetlo a išla tam. Tieto rakety neskôršie, keď tam prišli Američania, vykúpili, pretože mohli ohrozovať rovnako Američanov a môžu ohrozovať aj civilné letectvo. Pôjdeme ďalej, skúsme telefón. Ja viem, že je tam otázka, ale trošku ešte to dokončím, tú myšlienku, že tie rakety tam sú a podľa tej správy zo slovenských zdrojov mali byť práve z týchto litevských zdrojov prenesené na Ukrajinu. Čiže tam už to riziko potom je už vážne, lebo to nie sú obranné zbrane. Je to nezmysel. To už je zbraň dvojakého určenia. Aj to je vtipné povedať, že niektorá zbraň je obranná. Briti povedali, tisíc protitankových zariadení, Česi dodávajú muníciu, každý niečo dáva, proste aby sa a pozbudzuje diplomaticky Ukrajinu, sme s vami, sme za vami, ale bojovať o vás nebudeme. Tak. Čiže aj preto si Zelenský myslí, že má najlepšiu armádu na svete. A že sú schopní Rusov poraziť. A raz ho z toho vyvedú. Takže dajte si prosím sluchatka a potom budeme pokračovať tejto téme, lebo nie je to také jednoduché. Počujeme vás. Dobrý večer. Dobrý večer, pán Mečer. Dobrý večer. Rád by som vás svojim pozvaním podnietil prijať účasť do diskusie o politických názoroch v pravidelnej relácii, ktorá sa volá Rozhovory s moderovaná pánom Petrom Burešom, je vysielaná online, naživo, bez cenzúry i po telefóne. Relácia Rozhovor určite rada uvíta vašu osobu. Môžem preposlať do štúdia internetový YouTube odkaz s opisom informácií a môžete sa navzájom už skontaktovať. No toto bola celkom pekná podpasovka, ale nevadí. Asi takto by to slušný človek neurobil. Dobre, bude to na pánovi Mečiarovi. Nechajte kontakt na našom maili
A keď sa pán Mečiar rozhodne, určite sa vám ozve. No lebo akože na telefonáty nečakáme. Tak zatiaľ majú to exkluzívne právo na priority táto stanica. Tak... Potom sa uvidí. No nič, máte aj otázku, alebo len pozvanie? Takto. Ja som obyčajný fanúšik a rád by som strašne chcel prepojiť tieto alternatívne médiá, aby vyvolali synergický efekt. Ja som to nemal žiadny zlý úmysel. Ja vám rozumiem, že ste nemali zlý úmysel, len zase tá etika žurnalistiky je troška iná. Nevadí, nič to za to. Hovorím, nechajte tu na... Ďakujem za pozvanie a uvidíme. Ja nepoznám ani tú stanicu, získam si informácie. Dobre, teší ma. Dobre, a sme radi, že chcete vyvolať synergický efekt, lebo to chceme aj my, len bohužiaľ o spolupráci dnes ešte budeme hovoriť. Asi to nie je také jednoduché. Aj tak ďaká za telefonát. No poďme ďalej, vráťme sa tam, že boli sme pri stíhačkách, boli sme na Ukrajine. A ešte ideme na Ukrajinu. A ideme na Ukrajinu, presne to som chcela povedať. Pochopiteľne, že keď ten čas... prebieha tým, že sa Ukrajina vyzbrojuje, ako si posiluje jej odhodlanie zaútočiť. Že veľmi intenzívne budujú jednotky domobrany. Vyzbrojujú ich, organizujú, riadia, triedia na prápory podľa jednotlivých oblastí. Každý musí mať tie jednotky zriadené, pripravené takisto na vojnu. Tak je tu aj druhý aspekt. Bolo stretnutie Biden a minister zahraničných vecí Ruskej federácie Lavrov. Rokovanie bolo o tom, dohodneme sa, že sa dohodneme, ale budúci týždeň musia dať Američania na definitívne papíri. Právnu písomnú odpoveď. Ak nie, tak Rusi nie sú viazaní žiadnymi dohodami, ani žiadnymi sľubmi. Ale dobrá situácia to nebude napriek tomu. K tejto situácii bolo veľmi zaujímavé včerajšie stanovisko prezidenta Spojených štátov, ktorý povedal niekoľko veľmi zaujímavých vecí. Prvá súvisela so sankciami. Povedali, ak Rusi poniknú nejaký menší útok, sankcie nebudú. Nebudú, ak podniknú Rusy útok? Nejaký menší. Uh-huh. To je zvláštne, ako si to vysvetliť? Ak Rusy, to je práve zvláštnosť, to je to novinka, no, ktorá v týchto vzťahoch je. Ak ich vojaci prekročia hranice, sankcie budú. Ale tým povedal, že ich vojaci tam nie sú. 8 rokov nás presvedčajú, že tam sú. Teraz hovorí, ak prekročia hranice. Potom sankcie budú. Ďalej hovorí, my nemôžeme na otázkach sankcií nechať rozpadnúť NATO. Pretože nemáme ešte dohody s vyspelými štátmi západnej Európy. Musíme usilovať o tie dohody. Pretože každé kroky, ktoré sa poniknú proti Ruskej federácii, povedzme, to je spúšťanie toho závesu a likvidácia obchodu, znamená aj zastavenie všetkých vzťahov, ktoré má západná Európa na Rusku. A tých je viac, ako nám o nich hovoria. Lebo čiže tam... prezident Spojených štátov jasne povedal, že v tejto veci existujú nejaké mantinely a druhy sankcií, kedy, či a s kým, to je ešte otvorená otázka aj pre nich. Nie je to tým, že Rus... na toto nie je jednotné. Je na tom, čo zase definuje. Druhá strana je tam veľmi agresívne krídlo, ktoré robí Litva, Lotyšsko, Estonsko a Polsko. Ktoré napádajú všetko a žiadajú za každú cenu. Likvidáciu Ruska. Dokonca Lukašenko oznámil, že na hraniciach má 30 000 polských vojakov. Že nech pozerá, kde pozerá, tam iných ako vojakov nevidí. Že tam nie sú naznaky dobrej vôle a nebola to len tá vec tých migrantov, ktorí drvíva väčšina, prečo niečo tam ešte zostalo. To by sme potom mohli z agresie obviť aj Svätého Otca, lebo ten tým migrantom posiela 100 000 dolárov. Aby sa im zlepšili životné podmienky tam na tej hranici. Tie otázky sú otvorené, aj ten vývoj v Európe je otvorený okolo týchto vzťahov. My zmluvou deklarujeme, že sa zapájame na tú agresívnu skupinu, ktorá je určená predovšetkým na tie vzťahy
s Rusmi. Samozrejme, naši hovoria, aj druhí majú tieto zmluvy. Ale tak povedzme, čo sa od nich očakáva. Litva, Lotyšsko, Estonsko, najmä Litva a Lotyšsko sa menia na hranicu hybridnej vojny. Vysielania, správy, dezinformácie. Sú tam vybudované mohutné vysielače, vybudované kapacity na to, aby toto smerom k Rusku išlo. Naviac sa nachádzajú dosť blízko k Leningradu, takže tam to nie je také jednoduché. Polsko má vybudovať veľkú základňu raketovú na svojom území, ktorá bude smerovať k Rusku. Rumunsko už takúto základňu má. Bulhari dobudovávajú, Maďari nemajú. Česi sú teraz trošku umiernenejší po tom, čo vážne narušili vzťahy s Ruskou federáciou a Ruská federácia Američanov a Čechov označila za nepriateľov. Potom, ak im vyhodili 81 diplomatov, obvinili ich z ohrozovania bezpečnosti pri výstavbe atomových elektrární, spochybnili historické kroky, ktoré tam boli, a kopu ďalších negatívnych vecí, ktoré k tomuto vrcholili. Teraz, pokiaľ ide o Slovenskú republiku, ešte pokiaľ ide o tento konflikt, tak je tam otvorená otázka, či je možný. Odpoveď je istý. Nie je istý rozsah a spôsob. Pokiaľ ide čas, tak sa tu stretáva niekoľko faktorov. Prvý, keď sa rokuje, sa nebojuje. Druhý, môže sa začať bojovať. Očakáva sa, že do týždňa by mohla Ukrajina padnúť. Keby sa začalo bojovať, keby začala vojna, do týždňa Ukrajina padne. Áno. No ale dobre, ale nerozšírilo by sa to ďalej? Je tu ďalšia vec, že v Číne je olympiáda, do ktorého Čína vrazila veľa peňazí a je to jej prestížna záležitosť. A Čína má dobré vzťahy s Ruskom. Že olympiáda poskytne priestor a čas na upresnenie nie strategických cieľov, tie sú rovnaké, ale na upresnenie taktických cieľov, ktoré by mohli spresniť koordináciu medzi Čínou a Ruskom. Čiže niekde po tej olympiáde môžeme čakať, že sa niečo môže vyostriť. Tam by sa už malo niečo prejaviť. Pokiaľ ide o to, čo by to malo byť, tak sú tu rôzne predstavy. To, čo kreslia tí zahraniční novinári, vychádza z myšlienok techniky a spôsobu vedenia druhej svetovej vojny. Rusi vychádzajú z iných vecí. Hovoria, z Kaspického mora sme likvidovali veľké základne teroristov na území Sýrie. Tak prečo majú naši vojaci sa hrnúť do Ukrajiny, keď im môžeme celú infraštruktúru armády zničiť do svojho územia? Toto je rozdiel. Rozdiel by bol, keby došlo k útoku na Donbas. No ale teraz sa hovorí práve o tom, že Putin bude požiadaný, aby uznal Donbas tak ako Krym. K čomu Donbas to môže viesť? Putin bol už požiadaný, aby uznal Donbas. Tam bolo referendum, aj v Luhansku. Áno, no a ale nie len v terajších hraniciach, ale na celom území. No. Preto tam potom išli tie jednotky a išli to akože potlačiť. A čo by to teraz urobilo, keby sa Putin rozhodol, že áno? Že druhý Krym bude v Donbass? Keď sa robili minské dohody, tak sa v tých dohodách napísalo, že budú mať autonómiu v rámci Krymu. Ale namiesto, aby rokovali o tom vláda v Kieve s občianskými zástupcami občianskej vojny a urobili dohodu, tak behajú po celom svete a všetky tlačia do vojny pod zámienkou, že idú bojovať s agresiou Rusov. Stále hovoria o tom, že Rusi môžu napadnúť Ukrajinu zo severu, z juhu, zo západu. V strategických zbraniach. Napadnúť kohokoľvek je to jediná zbraň, ktoré majú ešte na niekoľko rokov prevahu. I nad Amerikou. Nehovorí, že v ostatných druhoch zbraní. Amerika má tiež svoje. Vedia sa ničiť a vedia si ublížiť. Ale ľudstvo nemá byť o ničení, má byť o spolupráci a rozvoji. Zaujímavá bola aj návšteva iránskeho predsedu v Moskve, ktorý navrhol a podporil spoločný boj proti kolektívnemu západu.
To by čo na drobné rozmenené znamenalo? Už dávno, že by sa 90 miliónov Iráncov pridal. No dobre, tak ako tým pádom to, čo sme doteraz všetko povedali, to znamená, že hovoriť o tej zmluve práve teraz a práve teraz ju podpisovať... Je naprosto nevhodné. Úplne zle. Na budúci vývoj minimálne by sa mala odložiť podpise. To znamená, že a pani vrchná veliteľka nerozumie tomu, čo sa deje momentálne. Ale ona bola tam preto, aby tieto kroky urobila, nie preto, aby tomu rozumela. Aha. Otázkam vojny a mieru sa rozumie ako hus pivu. To treba povedať otvorene. Čo je tam napísali, že tu nebudú atomové zbrania a také, to sú rozprávky starej matere. Pozrite, Merkelová bola svetová kapacita. Američania ho odpočúvali raz na priamo, druhý raz chceli bez Belgičanov a hneď potom, ako to prasklo, išla do Ameriky povedať prepáčte. Je to šialené, ale bohužiaľ aj takáto kapacita to urobila. Takže o čom hovoríme? A povedať, som za dobré vzťahy, som za priateľstvo, som za spoluprácu. Že nič to neovplyvne, rýchlo to vysvetlí, že to je všetko v poriadku. Ale dnes zrejme svet môže existovať, pokiaľ len keď bude spolupráca. Pokiaľ ide o obsah tej zmluvy, je postavený tam, oni môžu, títo naši, ja by som to nepovedal, že sú naši, to sú predňa cudzí ľudia, ktorí nešťastnou náhodou sú dneska v čele štátu a budú písať pamiatky, ako som štát ničil. Uh-huh. Ale samozrejme, aj historicky sa sami stávajú do obdobia, za to budú niesť zodpovednosť politickú a v prípade zmeny aj inú. Trestnú. Ja im doporučujem jednu scénu, tu by si mali premietať aj poslanci Národnej rady, aj členové vlády každý deň, keď stávajú a keď idú spať. Ako americké lietadlo odchádza z Afganistanu a ktorých tam nechávajú, v zúfalstve utekajú popri tom lietadlo, lebo si myslia, že niečo ešte zachránia, niečo... Že ich zoberú, že ich zoberú na palubu. Zúfalstvo, strach, ohrozenie. Vďačnosť nečakaj. Ktorí to podporili. Nech si to premietnú. Je to tiež poučenie zo života. Ja nechcem povedať, čo majú robiť, ale poučiť sa z tej histórie, že ako dopadnú tí, ktorí porúšajú niektoré veci. Ak by to išlo povedať do tej partizanskej vojny a podporiť tých jednotiek u nás, tak je to vojnový zločin. Ak by to z tej zmluvy, a z tej zmluvy to vyplýva, že áno, že to môže byť. Teraz pokiaľ ide od otázky tých základní, tak je tam možná aj iná interpretácia. Za prvé, Američania nemajú dostať len sliač a tam... Kuchyňu. Kuchyňu, ale majú dostať aj iné časti územia. Nie sú definované. Áno, bolo to v tej zmluve. A ona to pokojne prečítala, pani prezidentka. A o tom vôbec nehovoria. Že čo to je? Ktoré miesta sú to? Za akých podmienok? Vôbec ani na čo, ani čo. Ani nič. Kedy. Prosím, môžu si ľubovoľne zobrať. Ono je pravda, že tie základne na Sliači a v Tuchyni sú naše. Ale to zmluvou ich odostávame do bezplatného nájmu na využitie pre ich ciele a zavezujeme sa ich prevádzkovať. Tu sa operuje, že nám Američania dajú 100 miliónov, ale tuším, že to bol Korčok, ktorý sa prekecol, že ročná prevádzka tých zariadení ano. Nás bude stať 50 miliónov. Takže už to je polovica. Pretože zmluva je tu na 11 rokov, 10 plus 1, ano. Tak to je 550 miliónov dolárov zaplatíme za tých fiktívnych 100, pretože nikto nevie, na čo sa poslúžia. Oni môžu poslúžiť aj na pobyt Američanov. A my sme takí pohostinní a štedrí. Pretože my to vyplatíme. Čiže nie je to ani ekonomicky výhodné. Naviac sa dostávame do situácie, keď práva ochrany americkým právom nedostávajú len príslušníci amerického štátu a americkej armády, ale dostávajú aj dodávatelia do ich systémov. Nezdaňujú sa, nie sú povinní sa zodpovedať za to, čo a koľko dávajú. Ani a budú si oni vyberať dodávateľov. Vypracovať clo. Toto a dodávateľov to. Si vyberú Američania. Čiže nie, že pomôžeme Slovákom, ale vyberieme si my svoje vlastné. A to, že či budú mať chuť odísť, to... Keby som bol špekulant, tak rozmýšľam, ako sa stať americkým dodávateľom. No a nie, to by bol kšeft.
páni moji, to by bol kšet. Ale to, že ako sa im tu zapáči, už to vidíme to na ambasáde americkej, nie a nie. Tento kšet, ktorý sa pýtal za Horák, že koľko stojí atomová bomba? Hovorí, takový 10 miliónov. A koľko stojí vodíková bomba? Takových 50. Tu tak dostať do záhrady, to by bylo peniaz. No, je to vtipné, ale nakoniec sa to naozaj môže všetko zvrtnúť. Len som chcela dopovedať tú ambasádu, že veď vidíme, že Američanom na tom území Hviezdoslavovho námestia našo sa im nechce žiadnych okolností. Jedine, čo vybojovali, že nebudú platiť ani žiadne nájmy za to. To takže je jedna vec. Američania sú veľmoc, ktorá sa cíti s právom rozhodovania o svete a za svet. 30 rokov ich tom nikto nevyrušoval. Teraz je to prvé vyrušovanie, vyvolalo to zmetok v celej západnej Európe. Nevedia reagovať. A ukazuje to aj na ich slabiny vo vnútri. A nevedia zareagovať. A nevedia ešte ani, čo bude ďalej. A ako reagovať potom. Ale Slovensku sa do toho pletie. Ďalej, pokiaľ ide o tie základne, tak oni môžu povedať, že to nebudú americké, to budú slovenské. Ale v americkom užívaní. Hľadal som analogiu v živote. Je. Takto sme tieto dve základne odovzdali Nemcom. Mm. Do bezplatného nájmu. Už to raz bolo. Takže radšej nech sa neopakuje tá história. V Dranknach Ostan. Poprosím sluchatka. Vrátime sa mi ešte na bojové pole. Dobrý večer, počujete ma? Pekný dobrý večer, máte v telefóne. Dajem vás všetky ju aj poslucháčov. Pán Mečer, ja by som mal také dve alebo tri otázky. Prvá by bola, že keď to prezidentka nechcela dať, ale nechce dať na ústavný súd vlastne posúdiť túto zmluvu, tak nemá právo napríklad 30 poslancov, tak jak dávajú jednotlivé zákony na ústavný súd, teraz nemajú právo dať tí poslanci tú zmluvu na ústavný súd. To je bola jedna otázka. Druhá otázka. Tak poďme po jednom, nie? No, tak, dáte obi dve a budete mať pokoj. Tri dal. Alebo tri. Dobre. Takže ďalšia otázka je bola, dneska som počúval doktorku Krajníkovú a tá hovorila, že bola na nejakom semináre, kde profesor práva rozprával a ona mu dala otázku, že kebyže sa podpíše medzinárodná zmluva a nie je v súlade s našou ústavou, tak čo by sa stalo, hej? A že by tá zmluva už bola podpísaná. A ten profesor práva je povedal, že by sa musela zmeniť naša ústava, že ani nie je tá zmluva, ale naša ústava, hej. Ale zase na druhej strane počúval som Fica a Fico hovoril, že pokiaľ není medzinárodná zmluva v súlade s ústavou, tak oni budú akože dbať na to, aby táto medzinárodná zmluva, pokiaľ sa dostane do vlády smer, bola zrušená. Tak teraz, kde je dobre, pravda? Ale oni tam nenašli žiaden rozpor s ústavou. Ale no, keď dojde k moci Fico, že to dajú oni na ústavný súd, a keď bude akože rozpor s ústavou, takže to budú sa snažiť zrušiť tú zmluvu. Je dobre, to možné? A tretia otázka? No veď to už bolo akože tak spolu. Dobre. Dve boli, no. Prvá otázka súvisí s ústavným súdom. Dajte sa. Prezidentka môže návrh na posúdenie súladu s ústavou dať. Keď nevie, čo tam má napísať, tak generálny prokurátor je v 35. bodoch aj sudcovia Bratislavského súdu povedali, koľko je tam porušení zvrchovanosti. A bola by len obmedzená možnosť. Buď by musela zase presvedčiť ústavný súd, aby sa buď vecov nezaoberol, alebo aby začali škrípať zubami, zavreli všetky otvory, ktoré na tele majú a povedali, je to v súlade s ústavou. Čiže nie je, že prezidentka nemá argumenty, ako ona povedala. Ona sa ani tými argumentami, ktoré idú od nás, nezaoberá. Nehovorí a nechce ani riešiť iným ústavným orgánom. Hľadá niečo, k tomu chce povedať, že ja to podpisujem s tým, že si myslím. No ale zmluvy nepatria o tom, čo si myslíš. Naviac tam nemusíš byť. Pokiaľ ide o napadnutie zmluvy na ústavnom súde, môže to urobiť aj skupina poslancov Národnej rady.
a môže sa obrátiť na ústavný súd. Tak prečo to neurobiť? Alebo môže zamietnúť. No. Závisí od toho, že aké stanovisko bude pokračovať za... A potom je tu ešte jedna kategória, na ktorú ste sa nepýtali. A čo občianske protesty? Veď bola snaha toto isté urobiť v Čechách. Pred pár rokmi. Ale ten protest Čechov bol tak silný, že to Američania všetko stiahli. To neznamená, že sa zriekli vplyvu v Čechách a nečakajú na svoju príležitosť posilniť svoju prítomnosť a postavenie ďalej. Ale zatiaľ im to nevyšlo. Vďaka ale zatiaľ ľuďom. To nevyšlo. Je to postoj občanov Čiech, ktorý sa postavil tak tvrdo proti, že to nechceli. No ale v tej súvislosti len poviem, že teraz to... bolo 3500 ľudí asi na námestí Hviezdoslavovom. My sme tu na Slovensku vždy v pozícii, že rozmýšľame, kto by to urobil za nás. Presne. Ale je to o nás. Ja som nemohol, ja som bol v práci, ja som mal s deckami niečo a nakoniec... Je to o našich životoch a našich vnúčatách. Čo bude pre nich lepšie, čo ich ohrozí a čo ich neohrozí. Dobre, ja si nemyslím, že Američania začnú vojnu so Slovenskom. Ale ak vo svojich globálnych zámeroch začnú vojnu s kýmkoľvek, tak nás do nej vtiahnu. To je zmysel tej zmluvy. Úpevne nie v rámci paktu NATO a obranej zmluvy NATO. Ale dvojstranné zmluvy, tieto dvojstranné zmluvy boli uzatvárané aj predtým a prezentoval ich bývalý prezident, že by to bolo lepšie. Ale ten vývoj ide k tomu, že idú a uzatvárajú kompletnú reťaz, ktoré na tej východnej hranici sme chýbali. Ešte chýbami. A samozrejme, tým sa zvyšuje tlak na tú líniu dotyku a líniu dotyku treba chápať vždy ako bolestivú. Tým tí vzadu budú mať síce pokoj, ale my ten pokoj nebudeme mať. To je jednoznačné. Našimi rukami si vyberajú svoje záujmy. Teraz, pokiaľ ide o tie otázky okolo tej zmluvy, tak samozrejme, oni sú medzinárodne, politické, historické. Ja to tu trošku zmiešavam, nedávam to systematicky do jedného usporiadania. Ale pochopiteľne, že oni súvisia potom aj s ďalšou otázkou. A to je možný konflikt na Ukrajine. Reakcia Západu je taká, že nehovoria o tom veľkom probléme, ktorý Rusi nastolili, záruky bezpečnosti pre Ruskú federáciu, ale zúžili to na Ukrajinu. Boj o Ukrajinu a nech Ukrajina to Rusko pribrzdí v týchto zámeroch. A my budeme mať pokoj, kým sa to bude riešiť. Ale nadlho nie. Lebo ozaj možno tú vojnu skončiť aj krátko a môže sa aj pretiahnuť na dlhšie obdobie. Nakoniec prvú svetovú vojnu vyšli na 2 týždne potrestať Srbov. A niekoľko rokov trestala seba celá Európa. Na niekoľko miliónov obetí. Všetci, čo v tom konflikte boli, všetci padli. Všetci cisári, králi odišli. Ktorí boli, okrem britských, ktorí boli na tom zúčastnení. Takže je tu otázka postavená aj tak, že aký bude ten vývoj ďalej, aká je medzinárodná politická situácia, ale je postavená aj z druhej strany, pokiaľ sa nad tým zamyslíme, koľko iných možností majú Rusi. A zídeme veľmi obmedzené množstvo. No ich bezpečnosť sa ohrozuje zo dňa na deň viacej. Ten problém, ktorý majú, ktorý brzdí, aby tam neboli nejaké veci, sú, že s Ukrajincami boli 300 rokov v spoločnom štáte. Ukrajincov považujú za rodných bratov. Ja si tiež myslím, že my máme s Ukrajincami veľa spoločného. Pozeral som prejavy piesni, kultúry, oblečenia. Tam je veľa podobného. Nie je problém rozumieť si s Ukrajincom bez toho, aby ste potrebovali tlmočníka. Pokiaľ pomáhne rozpráva, rozumiete všetko. Takže to je tiež blízke. A zase sa majú Slovania mlátiť medzi sebou. Či to nie je cieľ? Lebo vždy, v pozadí vždy bol boj proti Slovanom. Viete, ono je to krátkodobý cieľ, pretože keby ten konflikt bol, tak skončí absolútny víťaz Číny. Pekne ste to povedali. Áno. Kde sa dvaja bijú, tretí zvíťazí. Ale tak by to aj bolo aj pre množstvo iných faktorov, ktoré tu sú a ktoré ako si v tom súčte za a proti vychádzajú na tento výsledok. Pokiaľ ide o otázky udržania mieru v Európe,
treba robiť inak. Bol som od roku 1990 do roku 2000 a aj potom náhodile pri niektorých rokovaniach o týchto otázkach bezpečnosti, mieru a podobne. Veľa som sa venoval konfliktu na Balkáne, veľa aj zabudovanie Slovenska do toho systému, ale aj som bol pozvaný na medzinárodné porady aj Američanmi. Aj v dobe, keď som už nebol predseda vlády, ako by sa niektoré veci mohli riešiť. Takže ale je, je to veľmi zložité. Proste aj konflikt na Balkáne by nás mohol poučiť. Nás sme sa tiež nezachovali slušne. Na Balkáne sme sa zachovali veľmi zle, pretože nepredpokladali, že by dali Slováci súhlas na prelet a na tej strane nemali vybudovanú protileteckú ochranu. Čiže my aj Srbom máme čo povedať. Ospravedlniť sa. A myslíte si, že naozaj teraz to je taká ženská otázka, že skutočne pri vývoji zbraní, ktoré teraz existujú na svete, že naozaj by mohlo dojsť čo len teoreticky k tomu, že Rusi s Američanmi začnú vojnu? Teoreticky áno. A prakticky to nie je ďaleko. Zoberte. Dneska sa to už prevalilo. Ako vznikla kríza v Tonkinskom zálive a vojna medzi Vietnamcami a Američanmi. V Tonkinskom zálive sa nachádzali bojové lode Spojených štátov. Trošku si vypili a išli si zastrieľať. Samozrejme, hlásenie o streľbe bolo a aj lode, aj rozviedka potvrdila, že boli napadnuté vietnamskými člnami, ktoré tam ani neboli. A zobralo sa to ako fakt útok na Spojené štáty. Hurá na nich. Toto bol začiatok tej príšernej vojny? Áno. To je šialené. Však tak zase zabili nám Ferdinanda. No tak... Ja sa zoberte, aká bola príčina útoku na Irak. Úplne nezmyselná, vymyslená. Iracký migrant, ktorého vypočúvala britská rozviedka, povedal, že tam sú zbrane hromadného ničenia. Nedefinoval kde, nedefinoval akto. Nikto tú informáciu nepreveril. A išlo Británia sa. Británia preodozvala Spojeným štátom, trvala na to, že zakročiť musia. Išlo sa približne milión ľudí odpísaných z planety. A zničený Irak. Koliska kultúry. Je vina. Je trest nevinných. Takže môže sa hocičo naozaj stať. Už sa hovorí aj o tom, aj, že sú pripravení nejakí vojaci ukrajinskí v ruských uniformách. No a teraz na toto treba dať tiež odpoveď. Vypočul som si vyjadrenie šéfa Doneckej spravodajskej služby, ktorý odpovedal, o tomto vieme. Velí tomu ukrajinský generál menovali hodnosť, menovali meno, vytvorili z ukrajinských špeciálnych síl 6 úderných oddielov, ktoré vedú Brity, britskí oficieri, oblečení majú byť v tých uniformách, ktoré sa používajú na Donbase a majú byť 2 kroky v tom terorizme. Prvý má byť likvidácia komunikácií energetických a vodných zdrojov. A druhý má byť priamy útok na ľudí a tým by to vlastne malo začať. Výborne, takže ak je toto hoax, tak si to o chvíľočku overíme, lebo toto dlho trvať nemôže. No a samozrejme, že stačí. Je tu ešte ďalšie riziko, že vrchný veliteľ ozbrojených síl na Ukrajine je Zelenský. Ale Zelenský prijal rozhodnutie, že splnomocňuje svojich podriadených a veliteľov, aby sa rozhodli sami. To znamená, že počet bodov, ktoré sa môžu vychýliť a ísť do iného smeru, sa nenormálne zväčšil a môže vzniknúť nielen na čiare dotyku, ale aj na inom mieste. A to je bežné, že môže vrchný veliteľ? Nie, to vrchný veliteľ nikdy nerobí. Veď to? On môže dať nejakú autonómiu vojakom v rámci generálneho plánu, ale nemôže ich nechať, aby tú situáciu vyhodnocovali a riešili sami. To je čistý chaos. No to je potom otvorené ale riziko, že môže dôjsť k zneužitiu toho postavenia
A môže dôjsť z ktorej strany zneužiť to postavenie? To je to, že ani on nebude vedieť. Že ktorá strana ho vlastne? No dúfame, že k tomu nedôjde, ale keď, tak to bude naozaj šialené. Ale tak žijeme šialenú dobu, teraz je šialené takmer všetko. No dobré, nedopovedali sme, že teda, keby ten Putin sa rozhodol, že áno, musí chrániť svojich Rusov na Donbase, čo by to znamenalo z medzinárodného hľadiska? Čo by to mohlo vyvolať? Je to povedané, že on tam má 650 tisíc ľudí, ktorí prijali ruské občianstvo. Má právo chrániť nielen ich preto občianstvo, má právo chrániť, pretože drvivá väčšina sú Rusi, má právo chrániť ich, pretože tam bola autonómia a má právo chrániť aj preto, že Ukrajina odmieta plniť minské dohody. To samo o sebe stačí. Na to, aby robili donucovacie kroky. Pokiaľ ide o Krym, tam Rusi hovoria, tu nemáme o čom debatovať, ale pripomínajú, že keď Izraelu Sýria brala vody, tak Izrael obsadil Golanské výšiny. Za pár dní. A tam oni Krymu zobrali vodu. A musia robiť náhradné zásobovanie s vodou ťažkosti. Takže to sú veci, ktoré ako si sa... Čiže tam je horľavá pôda. ...na ktoromkoľvek mieste. Bola otázka, že čo mysleli ruský minister obrany, keď povedal, že bude veľké cvičenie v Bielorusku, prvýkrát pozvali aj raketové jednotky z Ďalekého východu s kompletnou výzbrojou a minister povedal, že môžu plniť aj alternatívne úlohy. Alternatívne úlohy znamená v prípade, že by vypukol konflikt zasiahnuť z tohoto územia celú západnú časť Ukrajiny. Takže je to ešte zložitejšie, ako sa to zdá na prvý pohľad. Zložitejšie. A stále sa hovorí len o tom, že koľko Rusov je na hranici s Ukrajinou, ale ani jedna správa nebola o tom, že koľko je z ukrajinskej strany vojakov. To tu nikto nepovedal. Ako to začalo, tak na hranici s Donbasom a Luhanskom bolo 125 tisíc Ukrajincov a teraz Ukrajina mobilizuje približne 250 tisíc ľudí. A my stále hovoríme o tom, ako Rusi sú prichystaní napadnúť ich. No, a po troje teraz... hovorí sa o cvičeniach, ktorých už 9 tuším dali, ale že budú na území takto, Ukrajiny. Rusi sú na svojom území, Ukrajinci na svojom území, ako ďaleko je Kanada a Amerika a Británia, čo tí tam robia? No, nič ich neohrozuje. No a toto je presne to. No dajme teraz, lebo Roman sa tiško usmieva, tak dajme nejakých našich poslucháčov, lebo potom to nikdy na konci nestíhame a potom prejdeme ešte na ďalšie. Dobrý večer, prajem do štúdia. Rád by som dal otázku ohľadne tej nešťastnej zmluvy vo vzťahu k pani Čaputovej. Keď pani prezidentka dostala petičnú dokumentáciu so 600 tisícmi podpismi slovenských občanov dožadujúcich sa vyhlásenia referenda, tak to spochybnila a posunula na ústavný súd. A zrazu sa nezdráha podpísať zmluvu o obrannej dohode z USA bez toho, aby ju nechala posúdiť ústavným súdom. Obhajuje to tvrdením, že zmluva bude obsahovať doložku, ktorej sa Američania zavezujú nevybudovať základne na území Slovenskej republiky. Ako to vnímate vy, pán Mečiar? A na čo by ich budovali, veď si ich oni prenajmú? Bolo pekné, áno. My ich vybudujeme, nie oni. A doložka nemá žiaden zmysel ani z pohľadu absolutne, pani prezidentky. Doložka neexistuje. Existuje istý spôsob interpretácie, ktorý ona odovzdá ministrovi obrany, nech sa s tým vysporiada, ako chce, môže ho zatvoriť do šuplíka. Je to ako Klaus povedal, hluboké nedorozumienie. Ale na zmluvu obsah a výklad zmluvy to nemá žiaden vplyv. A potom treba sa zvyknúť jedno, ak Američania vychádzajú z toho, že sú jediní na svete zodpovední za chod celého sveta. Takže ich nejakým výkladom niekto ani Čaputovej vyrušovať nebude. Sú to inteligentní, vzdelaní ľudia s mocenskými ambíciami, ovládajúcimi technológie moci, ovládajúci nielen vojenské, ale tzv. Meké spôsoby robenia svojho vplyvu. Psychický nátlak a podobne. Takže to urobia. Dobre.
Tak to isté, keď by išlo napríklad do referenda na Slovensku o tej zmluve, čo môže ísť. Viete, ako by sa zahmlilo vo všetkých médiách? Lebo na všetkých majú dosah. Jasne, začal by sa vymývať mozgy, aké je to zbytočné a ľudia by tam vôbec nešli. A to by potom vykrovnili sa ďalší, pretože ten vplyv, ktorý je vybudovaný cez tretí sektor, cez iné vplyvové osoby je väčší, ale to neznamená, že sa máme preto zrieť z boja. Ťaháme za kratší koniec, ale my sa nedáme. Pozrite, pozeral som aj obrázky z prírody. Malé zvieratka, ale keď ide o život, bojujú. A spoja sa, čo my nedokážeme. A veľa sa im podarí. Pokiaľ ide tento slovenský postoj, že proste rozoberáme potom ešte pri tej otázke referenda, ten slovenský postoj je zraniteľný v mnohých veciach. Kde je kolektívne spolucítenie, kolektívna zodpovednosť a kolektívne spoločné vystúpenie. Počúval som vysielanie, ktoré hovorilo o tom, že len 5% ľudí podporuje túto zmluvu, ale 95% drží huby. Tak. Čiže kým sa nedôjde k spoločnej akcii, spoločnej podpore a vzájomnosti, tam, kde to bolo, veľké národy, veľké mocnosti si s tým malým neporadili. Trvalo to dlhší čas, ale ten malý si vždy dosiahol svoje. Ak to odhodlanie vo vnútri existuje, ak ten pocit súdržnosti je vyvolaný niečím takýmto veľkým. No ale nie je vyvolaný. Mňa zaujímalo pri tomto Novakovi Džokovičovi, keďže o šport sa tak nezaujímam, tak ma to zaujímalo z iného pohľadu, že teda keď ho tá Austrália nepustila, robila mu naprieky, určite v pozadí to, že Austrália chcela niečo od Srbov a nedostala to, ale to, túto politickú časť vynechám z toho. Prečo? Logické by podľa mňa bolo, keby sa všetci tí tenisti spojili a povedali by, nepustíte ho, tak nebudeme hrať. Prečo to nikomu nenapadlo? Ten Nadal radšej vyhlásil, že mal sa zaočkovať ľahkomyselný. Včera sa stalo na tlačovke Macronovi, že povedal, že bude mať len príhovor a nebude odpovedať na otázky. Všetci novinári sa zvihli a odišli. Presne. Mohol vyprávať sám sebe. No a toto je presne to? Ale toto je aj na tom je postavený aj zápas o demokraciu, aj zápas o slobodu. Že ak som o niečom presvedčený, že je správne, idem za tým. A to samozrejme, že sa hľadajú ľudia a spojenci a že sa tie záujmy spájajú. Na Slovensku je ohnisko veľa malých plamienkov nespokojnosti. Ale spojiť sa do jedného väčšieho nevedia. Uvediem jeden príklad za všetky. Učitelia povedali, že 3% zvyšovania platu je málo. Slováci počítajú s tým, že bude 5% inflácia, Česi, že 8,5% inflácia, Západ odhaduje od 10 do 15% inflácie. Aj americké prameň, aby niekto nepovedal, že ako si... Len tu si tutláme svoje vlastné. Čiže keď oni chcú učiteľia 3% zvýšiť, tak sa im vlastne o tieto percentá zhorší. No. Bolo by logické, že tí ostatní odborári povedia, podporujeme ich požiadavky a podporujeme ešte z iného. Samozrejme, že ma to zaujalo aj preto, že ak tento zápas vedie zväz sám a tí ostatní odborári mlčia a spokojili sa z menej, tak vlastne, že či sú tie požiadavky slovenských učiteľov oprávnené. Našiel som tabulku OECD z roku 1919. Takže vo výške platov učiteľov v celej Európe a v krajinách OECD, to znamená aj západných, je Slovensko na poslednom mieste a pred ním je Rumunsko a Bulharsko. Čiže keď dneska predseda vlády Heger hovorí, budeme vás viesť medzi vyspelé krajiny. Takže my máme čo robiť u učiteľov, aby sme sa vyrovnali Bulharsku a Rumunsku. Na to isté teraz, čo... Prosím, to je nie môj výpočet, to je preberanie argumentácie. A ešte stará tabulka to je. Stabilky z roku 19. Oni ho samozrejme v 20. roku až publikovali, ale to je
za rok 19. A bude ešte horšia teraz. Ktorý teda hovorí o tom, že ako to vlastne je. A potom kričí a budeme volať, aby k nám prišli do škôl prednášať najvyspelejší, tí sú aj najdrahší. Samozrejme. Tak za tieto peniaze určite prídu. Ale a solidarita žiadna. Samozrejme, že pri tej solidarite by zarobili aj druhý. No ale pozeral toto je to, čo nám chýba. Ako to povzbudiť ľudí? Pozeral som napríklad na minimálne mzdy. Tak najväčšia minimálna mzda v Európe je v Luxemburgu. No. Minimálna mzda je v tej výške, akú u nás zarobí dvojatestovaný lekár. Takže Heger nás vedie k týmto výšinám. S tým, že zvýšili dôchodky o 2 eurá. Je tiež veľká zábava. No, on nás vedie a hovorí, že ideme dopredu, len zabudol, že povedal čelom vzad. A ideme furt na tú stranu, ako zaverili. Takže to je neschopnosť tej vlády, základná nevedomosť tej vlády, základná neokooperatívnosť tej vlády, s tým, že naráža istú, neviem, či alergiu, či vyčerpanosť, či isté dozrievanie dovnútri tejto spoločnosti, kedy musia povedať, choďte prežiť, nás ničíte. Ničíte štát, ničíte spoločnosť každú oblasť. A rozkladáte ju každý deň, každým rozhodnutím. Ale každú jednu oblasť, ako je možné, že nemajú aspoň jednu oblasť, v ktorej by to fungovalo. Nefunguje zdravotníctvo, hospodárstvo, poľnohospodárstvo, kultúra. No, čoho sa dotknete, nič nefunguje, nič nie je v poriadku. A neustále nás klamú, že je to dobre, my to robíme dobre. No to mi pripomína človeka, ktorý padá z výškovej budovy, akým letí dole, hovorí, zatiaľ je to dobre, je to dobre. Presne takto skončíme. Potom sa vrátime, ale dáme, keď som povedal, že dáme poslucháčom slovo, potom sa vrátime k OECD. No, Poslucháčka Jana nám poslala otázku. Dobrý večer. Počula som jeden názor, že Putin je skvelý politik a Európu bombardovať nebude. On vraj niečo vymyslí. Aký máte názor, pán Mečiar? Ja si myslím, že by to bola absolútna hlúposť, aby vznikla vojna v Európe. Perspektíva Európy je iná. Podrite, Spojené štáty si urobili z Európskej únie a z Európy niečo ako svoju prezahradku. Európa je spolu početnejšia, je ekonomicky silnejšia, ale politicky vnútorne rozdrobená s absolútnym rešpektovaním priority Spojených štátov, ktoré držia nad ňou moc politickú, aj moc vojenskú, aj moc hospodárskú. A Európska únia sa tomu podriaduje, hoci sem tam niektorý v Európe vyskočí, tak napríklad Macron dneska sníva, ale myslím, že to ide skôr predvolebný zápas o istej autonómii ozbrojených síl Európy. Ach, ale to prosím pekne som prvý raz počul v 94. na porade, keď som povedal, my dáme svoje síly do takejto organizácie, dáte vy. Ste vy pripravení vôbec? A od tej doby je to rozprávkanie. Takže Európa hospodársky silnejšia na slabých nohách. Stráca svoj vplyv vo svete a stráca aj kontrolu nad vlastnou rozvojovou schopnosťou. A teraz sa dostáva do situácií, že samozrejme sú tie štáty zamerané tiež na rozvoj. A ten rozvoj nesmeruje k tomu, že by to bola práve spolupráca Amerika a Západná Európa, ktorá by znamenala ekonomický rozvoj, skôr je to do toho ázijského prostredia, kde predsa len tie Rusy a Číňania niečo zohrávajú a treba ísť týmto smerom a tam sa začínajú čiastočne rozchádzať. To sú povedzme detaily, ako je tam Severný prúd 2. No či Rusi budú posielať plyn alebo nebudú posielať, no tak im zostane doma. Čo sa stane? Ale ak sa Európe nevlátia peniaze, čo do toho vrazila, ak prijíma zelenú politiku a nebude môcť nahradiť atomové elektrárne, nebude môcť nahradiť uhlie, inými zdrojmi energie. Kto utrpí škody? My. Keď Američania hovoria, zablokujeme, potrestáme koho? Rusov či Európu? Samozrejme. A to si treba vyjasniť aj v európskom vplyve. To isté, napríklad aj v Európe je veľa všelijakých protikladov, ale tie protiklady sú nie také, že by išli do vnútorného konfliktu, ale nie je tu ani tak silná osobnosť a tak silný subjekt, ktorý by tu Európu integroval, aspoň v niektorých základných veciach, pritom neznamená, že má potlačiť štáty, ale ktorý by je mohol dať nejaký smer a mohol by oponovať aj Spojeným štátom
zahranično-politických oblastiach a prioritách. Otázka je aj, či by Spojené štáty dovolili, aby taký politik tu vôbec narastol. No a toto je tá otázka, že dovolili by, aby narastol, prvá vec, a druhá vec je, že mnoho ľudí sa ma pýta, že polož otázku, že či môžeme byť neutrálni, že pre nás by bolo najvýhodnejšie, keby Slovensko bolo neutrálne, tak ako Švajčiarsko, určite tak, ako sme dokázali byť za socializmu sebastační, tak by nám to pomohlo aj v tom, ale aj obchod by mohol ísť ináč, keby sme boli neutrálni. Ako to vidíte vy, ako teda z toho pohľadu vrcholového politika? Čo je za takou neutralitou? No, nerozpráva sa o tom na Slovensku, mnohí si myslia, že keby to povedali, takže sa prehrišia proti 10. Božím prikázaniam. Ale veď to bolo oficiálne rokovanie mojej vlády o neutrálnom statuse Slovenska. A ako sa to skončilo? Prečo nie sme? Samozrejme, že sme o tom rokovali a že sme aj požiadali o uznanie aj Sovietov ešte vtedy, aj Američanov a rozprávali o tom aj s ďalšími. Okražite sa to začali vysvetľovať, Slováci sa nechcú integrovať. Mm. To ešte nebolo také zlé, to sme vedeli prekonať. Hovorili sme, že čím môže niektorý z nich garantovať neutralitu, lebo neutralita aj ju sami vyhlásite, ale máte nejaký patronov, ktorý hovorí, ak ťa niekto naruší, napríklad Rakúsko, tak by ho narušil, niekto príde na pomoc. Švajčiarov ho nenaruší nikto, lebo všetci tam majú peniaze. Áno. Čiže všetci si strážia svoje a všetci vedia, že tam nesmieme, že o to sa bude bojovať. Švajčiarsko sveté telo zlaté. Takže tam do toho nevlezie nikto. Boli dokonca aj návrhy, aby sme aj pri vstupe do Európskej únie riešili alternatívu, ktorú majú povedzme Švajčiari. No. Máhu jeden zo severských štátov, že by sme vytvorili takú os a išli touto cestou. Ale tá cesta negarantovala ani investície, ani rozvoj. Ona by garantovala istý politický status, ale aj Švajčiari nie sú v Európskej únii, ale platia Európskej únii. No to by sme našom zvládli. To by sme nevyriešili. Nie? Ale otázku ozbrojených síl a vstupu do NATO sme riešili potom, ako Spojené štáty oznámili partnerstvo premiér. A tu sa slovenská politika rozdelila. Veľmi silno. Prišli rokovať vrchný veliteľ, bývalý vrchný veliteľ ozbrojených síl USA v Európe, pani Albrightová a ďalší a žiadali preto podporu. Samozrejme, to patrí, aby prvé rokovanie bolo s prezidentom republiky. Bez toho, aby prezident kýkoľvek konzultoval, Michal Kováč postavil otázku tak, odmietame partnerstvo premiér a žiadame okamžite plné členstvo v NATO. No. Vláda sa dostala tedy do dvoch situácií, že rokovala aj o tom, že či zvládneme sami a ak, tak akú silu pre obranu potrebujeme, že sme mali zbrani 40 000 ľudí. Uh-huh. Mali sme tu aj všeličo, čo iní nemali. Myslíte sa o zbrani? Čože my sme nemali obavy sami o seba. Nikoho sme nenapadli, ale keď sme mali ťažkosti, tak so susedmi si poradíme. Pokiaľ išlo o otázky ďalšie, tak sa potom zvolil ako kompromisný postup zo strany vlády, že budeme za partnerstvo premiér a nejako sa tá situácia vyvrbí. A budeme čakať. Pokiaľ išlo o rozhodnutia, ktoré sa robili a kde sa predbiehali štáty, ktorí čo urobí, to, čo bolo plnené v rámci partnerstva premiér, že plnili tak, ako ostatní, ale predsa len cítili, že v niečom to Slovensko má rezervovanejší postup, tak splnili sme podmienky vojenské, podmienky spravodajské, neplnili sme podmienky politické. Tie politické podmienky sa začali zvrhávať potom od 97. keď aj pán prezident, aj všetky opozičné strany hovorili, sme za vstup do NATO, aj do Európskej únie, a najprv nám pomôžte s Mečiarom. Áno, vtedy to začalo. A vtedy začali tie peniaze prichádzať, špecialisti prichádzať. Áno. Ostatní začali tú slovenskú cestu dostať. Demarše začali prichádzať. Do ťažkosti, do všeličoho možného.
A Slovensko nevstúpilo do NATO v tom období, ani nebolo prijaté do NATO, aj sme spomalili aktivity v NATO, prišli nás pozbudzovať, prečo nerobíte ďalej. No ako vám veriť, keď tam neveríte? Vy ste v Madride povedali, Slovensko nie. Tak keď je, tak nie. Dobre, tú neutralitu, tá sa už nedá momentálne nejako získať. Momentálne, už sme v NATO, už keby sme chceli byť neutrálni, najprv treba vystúpiť z NATO. Uh-huh. Až potom by to išlo. Potom môžeme vyhlásiť, to je otázka, či reprezentácia, ktorá postaví tento program, koľko prežije? No asi nič. Vyhlásia, že jednoducho je to nezmysel, že treba dať sankcie. Druhé tie štáty NATO sú totožné so štátmi Európskej únie. Uh-huh. A do Európskej únie sa prijímalo po tom, čo bola garancia vojaka. Ten postup, ktorý bol od praveku. Že najprv prišiel ten, čo doniesol sklička. Potom prišiel ten, čo doniesol vieru. Mm. A potom prišiel vojak, ktorý pichol zastavu a povedal naše. Toto je moje. No. Čiže ten postup bol aj tu v Európe, bol urobený, je bežný. Niečom to má svoje výhody, niečom to nemá svoje výhody, ale istý stupeň samostatného rozhodovania až do tejto zmluvy sme mali. Toto zmluvou končí. V podstate neexistuje na Slovensku politická sila, ktorá by niečo splnila. Napríklad pani prezidentka tam sľubuje, ako budeme kontrolovať amerických vojakov. Keď je v zmluve, že tam nemôžeme vstúpiť. Tak sa rozmýšľa, ako to technicky urobí. Pôjde lietadlo. V lietadle americká výzbroj. Ako toho colníka do toho lietadla dopravíme, kým prekročí hranice? Vystrelíme ho na šipe. Veď to je nezmysel. Oni si z nás vystrelili. Presne, to je totálne. Pani prezidentka si z nás vystrelila. Ale ona si myslí, že sme úplne blbí všetci. A keď pôjdu tí vojaci a nesmieme kontrolovať nič, kto ich bude rátať? Bude jak v lietadle, kde chodia letušky s tým zrátavačom. Bude si môcť klikať. Tak niekto bude dole klikať. No, už sme a tam letušky nie sú. Oni totiž, Američania, sú tak dôslední, že napríklad, keď išli do Iraku, tak nielen, že išli s perfektne vybavenou výzbrojou, výstrojou a že mali kúpený niekoľkých generálov, ešte aj prostitútky mali svoje. Ale. No samozrejme. Ja som počula, že ruské sú lepšie, ale to ešte Američania na to nedošli. Chcem to odľahčiť. Ale dobre, takže túto otázku sme nevyriešili. Tak poďme. Čiže otázka neutrality momentálne v tejto situácii. Je zbytočná, nedala by nie sa vyriešiť. Nie možná, ale otázka pôsobenia v bloku je otvorená. Mm-hmm. Že sa nedá nič robiť, nie je pravda. Odvolám sa na istú skutočnosť, ktorú môžu potvrdiť aj ďalší svedkovia. Pán prezident Clinton si zavolal 4 predsedov európskych štátov, mňa medzi nimi, do Prahy na poradu s tým, že oznámil, že chcú otvoriť vojnu s Jugosláviou. No a teraz boli vystúpenia také podporné? Nie. Také rozpačité. Uh-huh. Ja som otvorene povedal pánovi prezidentovi, že nie, že je to nezmysel a prečo nie. A zoponoval som. A on počúval. Ale tá vojna v tom termíne, ako hovoril, nebola. Počúval a museli sa podľa toho niečo zariadiť a niečo urobiť. A my potom to spustili. Keď sme išli potom domov, tak pán prezident Klaus mi povedal, hezky ste mu to řekl. No ale to závisí aj od statočnosti tých ľudí, či máš odvahu ten svoj názor pred nimi vôbec povedať. Napríklad, keď bola madridská konferencia o prijímaní do NATO, tak tam boli pozvaní všetky štáty východnej Európy. Ak som mal dovtedy nejaké predstavy o menách tých generálnych tajomníkov strany a podobne, tak naraz som ich tam videl skoro všetkých. Mm. A oni neprišli povedať, že čo si predstavujú o NATO a svojom mieste v ňom. Oni podávali správy o poslušnosti a pripravenosti. Mm-hmm. Ako to poznáme z rozprávok, keď Cisárovi sa prišli prihlásiť? Jediný zásad, kto bol oponoval, som bol ja. Preto aj sa potom hovorilo, že budú nejaké pravidlá o napravenie vzťahov Slovákov a Spojených štátov. Potom to bolo zrušené.
neboli žiadne. Dobre, ale keď jeden nesklonil hlavu, tak zase sme pri tom istom, že pokiaľ nezačnú spolupracovať tí ľudia, darmo ste vyzdvihli hlavu, to nepomôže ničomu. Ale ten názor tam počuli aj druhý a musel sa brať do úvahy. Nebol urážlivý. Áno. Nebol proti nikomu. Len sa dala alternatíva, je aj iné riešenie. Ak urobíš toto, má to také a také dôsledky. Len Američania majú vždy len svoje záujmy. Američania, ešte raz, Američania sú veľmi vysoko kvalifikovaní. Áno. S prepracovanou technológiou moci na celý svet. A obrovskými záujmami. Ale tá technológia má kopu medzier. A jedna z nich je dať sa dohromady. Ale aj v Amerike sú ľudia, ktorí to vedia. Určite áno. Tak, máme telefón. Haló, haló, počujte ma. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja zdravím. Pán večer, ak dovolíte, mal by som tri otázky, ak skúsim ich uspravovať a potom vytne, aby ste sa tomu mohli venovať. V tom, ako teraz idú bezpečnostné záruky pre Ruskú federáciu a je to rokovanie okolo týchto záruk. Ako vnímate kauzu Epstein, Maxwellová a teraz aj už bývalé jeho veličenstvo princ Andrew, ktorému zrušila kráľovna všetky tituly a teraz musí ako obyčajný občan postaviť pedofilnému škandálu. A tak toto myslím si, že svet nejakým spôsobom neovplyvňuje. Neviem, či sa to hodí. Ja myslím niečo iné. Pretože by som to vedel aj názov pána Mečiara. No. To je prvá otázka. Druhá otázka. Už ste sa venovali dlho teraz na tej obranej dohode, ale je tam jeden bod, ktorý by som chcel vedieť váš názor ako právnika teraz. Viac ako politika. A to je to, že definícia medzinárodného terorizmu, ja som ho hľadal, ale nevedel som ju nájsť. Ale našiel som predĺžené definície, ktoré hovoria asi o tom, že keď sa pácha neregulárnou armádou, ale nejakou inou zložkou, ktorá nie je jasne označená, že je to armáda toho, ktorého štátu. Keď sa pácha akákoľvek činnosť voči obyvateľstvu alebo voči inému štátu, tak je to definované ako terorizmus. Nie je toto vyhlásenie, ktoré spravil New York Times, možnosťou pre pána Žilinku, aby začal stíhať pánov z vlády a možno aj pani prezidentku, nielen za vlastný zradu, ale aj za podporu terorizmu. A tretiu otázku, tých malých teroristov troška zrušte, aby sme vás lepšie počuli. No, už práve keďže maželka ešte kúpe pre svokru na zetra na oslavu nejaké veci, tak sa musím vedela niečo. Takže tieto dve otázky by som mal. Ďakujem za odpoveď. Čiže tretiu nemáte? Dobre. Sa musím venovať dcerám. Dobre, nech sa páči. Poďme k tej prvej otázke. Čo je terorizmus, čo je definícia? Áno, existuje definícia Bezpečnostnej rady Organizácie spojených národov. Tá má právo a vedie zoznam teroristických organizácií podľa toho, ako zodpovedajú tým kritériám, ktoré Rada bezpečnosti OSN ustanovila a je kopa organizácií, ktoré sú označené za teroristické, napríklad Al-Qaida taká bola, ale v súčasnosti zmenou pozície s tým, že Spojené štáty odovzdali celý štát, celú svoju techniku, tak je teraz otázka, či je naďalej ešte teroristická, alebo je to oficiálna štátna moc. Preto mnohí majú prípad problémy a hovoria, tak s vládou budeme rokovať, ale s Al-Qaidou nie. Nebo je ešte stále takto definovaná. Samozrejme, existujú potom aj vnútroštátne alebo medzi vzťahové definície, že ak v niektorom štáte pôsobí ozbrojená skupina, ktorá nie je legitimovaná ako vláda, môže ju iný štát uznať za odbojovú skupinu, čo nie je teroristická. Opakujem, nie je teroristická. Čo je teror, je presne definované aj u nás v trestnom zákone, je aj v medzinárodnom práve. Ak nie je teroristická organizácia, je odbojová. Ale to neznamená, že iný štát ju nemôže považovať za teroristickú. Tak napríklad viem o niekoľkých prípadoch, kde boli tábory, ktoré sa pripravovali v arabských krajinách na boj proti aj Izraelu, aj Spojeným štátom. Ako náhle sa dozvedie, ktoré sú to, nadleteli lietadlá a tie tábory neboli.
Zmizli. Zmizli. To znamená, že tento zápas bol. A on má len toto pravidlo moci, kto ho môže garantovať a vykonávať. Jasne. Dobre, a ideme na princa Andrewa? No potom, samozrejme, že tých organizácií je viacej, ktoré sa považujú za teroristické. Tuto tie motívy tých skupín, vždy je to násilie, vždy je to zastrašovanie. To násilie nie je vykonávané inak ako zastrašovaním a iným násilím, proste terorom. Vždy sa takto definuje, ale aj celé organizácie, ktoré sú takto označené a nie sú akceptované medzinárodným právom a môžu byť označené aj iné a aj sú označované mnohé v tomto zozname. Tá prvá otázka, ktorú ste dali, tá súvisela s Andrewom, princ Andrew a kráľovské veličenstvo. S otázkou morálky vysokých politikov a dopadom tejto morálky. No, otázka je, čo je morálne. Mnohí hovoria, že definícia je taká, morálne je to, čo si o tom myslím a sám si určujem kritéria morálnosti. Pokiaľ išlo tu na, išlo o pohlavné zneužívanie mladistvých, čo je mimoriadne závažná vec. Ten pán, ktorého ste menovali, je po smrti, spáchal sebevraždu. Pani, ktorá to mala sprostredkovávať, existuje. Anglický princ bol spolu obvinený, rodina okamžite, aby neutrpela kráľovstvo a čest kráľovstva, kde má svojich oponentov aj v Británii, tak zbavila Andrewa všetkých hodností, ale nie je to jediný škandál tohoto typu sexuálneho zneužívania mladistvých alebo iných typov, to sú tie únosy žien znásilňované, ale aj muži sa dostávajú do tej pozície, že tento typ je medzinárodne vyhľadávaný, lenže rozsah vyhľadávania a síl venovanú vyhľadávaniu s tým, čo podporuje tento obchod a tieto vzťahy, sú v nepomere. Čiže vždy sa odhaluje menšia časť. Ťahne sa to históriou ľudstva. Vždy sa unášali a znásilňovali. To bolo raz, keď nám oznamovali Američania, že ako sa ide v celom svete bojovať proti drogám. No. A ten zápas prehrali. Nie len oni. Mm-hmm. Lebo drogy vedeli vyprodukovať zdroje silnejšie, ako boli tie zdroje na ich potlačenie. Viete, aj Afganistanu sa to týka. Afganistan bol mimoriadne v tomto smere práve v období, keď ho spravovali Američania, mimoriadne bohatí na drogy, aj na celosvetovú produkciu. Pokiaľ ide o tieto otázky, tak samozrejme vždy je to dobro a zlo, potlačovanie a nástroje dobra a nástroje zla a vždy boli a sú nejaké úchylky. Napríklad, bola aféra parfumov vo Veľkej Británii, bol to minister obrany, ktorý sa holí, pohyboval v prievode nejakých žien, takisto, bez textilu. A tá aféra pohoršila verejnosť a išiel preč. I vo Francúzsku je to zase zaužívané, že okrem tej manželky by tam ešte mal byť niekto. Tá naša je krajšia. Tá sa to bere, akože je to normálne. Závisí to aj od náboženstva. Teraz rozoberme. Zasa zoberte ešte záležitosť napríklad v Taliansku. Berlusconi bude pravdepodobne kandidovať na prezidenta. Lebo má mladú krv od mladých mileniek. To neviem, akú má krv, ale viem, že si dal urobiť. Vlasy a plastiku a všetko. Viem, že okrem toho, že je super boháč, pre Taliansko znamená veľmi veľa, lebo zabránil jeho rozpadu. Áno. Tie ambície na prezidenta má niekoľko staníc televíznych, ktoré budú na tom pracovať, ale bola taká aféra bonga bonga. To bola 17-ročná Arabka, kde zase naháňali toho, on samozrejme ten dom a to zariadenie prenajímal aj ďalším, takže to bolo obecne, vypadlo dosť veľa politikov v Európe. Český predseda vlády napríklad na to padol, že bol v tom zariadení. Politika a sexuálne škandály sa veľmi často spájajú. Tamto zobral fotografiu odtiaľ a zobrali z českého predsedu vlády, ako je holý vtedajšieho a ten padol. A napríklad potom bola zaujímavá reakcia. Keď to prasklo, tak manželka Berlusconiho urobila obrovský protest
proti tomuto morálnemu zlyhaniu aj manžela a ďalších. A zasa všetky médiá, ktoré mal Berlusconi pod kontrolou, hovorili, aká je to oslava talianských mužov, ktorí aj v tom veku ešte môžu. Je to krásne, ale ešte sa vrátim k tej otázke predtým, lebo... Toto sú otázky morálky, hodnotenia, čo je a čo nie je. Tak všade sú zaužívané isté pravidlá, čo je a čo nie je morálne, ale jedna vec je zásadná. Keď si vo verejnej funkcii, mal by si usilovať o to, aby ti ľudia veriť mohli, alebo aby si aspoň nerobil to, čo im škodí? Aspoň to nerobí verejne. A druhá otázka, čo je a čo nie je morálne, a čo je a čo je v tom období užitočné. Čo urobíš aj čo sa na prvý pohľad nezdá celkom košer, ale v konečnom dôsledku to niekde privedie. A to rozhodnutie si musí ten politik urobiť sám. Bol v Rakúsku kancelár veľmi schopný. Urobil nejaké chyby, odišiel. Bola v Rakúsku schopná ministerka školstva. Získala diplom na Slovensku, bol spochybnený, nie preukázané, že bol, ale spochybnený. Išla preč. Na Slovensku je dokázané, že to šlali. U nás ti nepomôže. A sedia v tej vláde, v parlamente, ďalej a hovoria, no a čo? Tak sme kradli. Ale chystajú pre tých ďalších zákony, že tí ďalší už, aby to mali horšie. No, k tejto téme, akože chcela som sa vrátiť k tomu, čo nám písal nejaký poslucháč, lebo sme neodpovedali na to, že Fico povedal, že pokiaľ sa dostane do vlády, že môže zrušiť túto medzinárodnú, akože môže cez ústavný súd. Zmluva je vypovedateľná po 10 rokoch a vypoveda lehota jeden rok. Čiže zbytočné je to dávať na... On keď hovorí, že by ako vláda vypovedala... Keď to bude v rozpore s ústavou. Aby to vláda vypovedala, to on ten rozpor s ústavou musí dokázať rozhodnutím toho súdu alebo vlastným výkladom. A tam, kde pochodí? Čo pochodí? A bude Fico vôbec v nejakej budúcej vláde? Dobre, toto nerozoberajme, ideme ďalej na Žilinku. Nerozoberajme to reálne. Pokiaľ ide o Žilinku, na ktorého tu bola v týchto diskusiách narážka, tak ja chcem zase povedať stanovisko. Nepoznám pána Žilinku, v živote som sa s ním nestretol. Je mi sympatické, že sa postaví aj predstaviteľom vlády, tam, kde si myslí, že právo je na strane obvineného, takže ho vie brániť. A že hľadá zákon aj voči vládnym predstaviteľom. A teraz je spochybňovaný, pretože bol v Rusku. No, a pani prezidentka mu urobila, no, má na to právo pani prezidentka? Pani prezidentka prepásla príležitosť múdro mlčať. Mm. Či chceme, či nie. Rusko je jeden z troch štátov, ktorí v najbližších rokoch budú určovať pohyb na svete. My potrebujeme mať kontakt aj v týchto štátoch. Nemôže pristupovať ku ním so situáciou, sme v bloku, ale nie sme nepriatelia. A nemôžeme pristupovať k ním už ako k nepriateľom. A myslieť si, že týmto sa Američanom zavďačíme. Veď Američania rukujú s Rusmi. Samozrejme, obchodujú s Rusmi. Samozrejme, my obchodujeme. Vďaka Rusom máme plyn, vďaka Rusom máme ropu, vďaka Rusom máme stabilizované ceny plynu, inde v Európe lietajú hore-dole. Vďaka Rusom máme atomové elektrárne. No k tomu sa ešte v relácii dostaneme. Čo teraz? Ideme to zrušiť, pretože je to z Ruska? No veď to... Čiže ten vzťah musí byť. A ak Žilinka išiel riešiť vzťahy v oblasti trestnoprávnej, tak treba mu poďakovať za odvahu, Žešie. Ale nerobí sa verejne poďakovanie a nerobí sa verejne tak hlúpa kritika, ako urobila prezidentka, ako urobil predseda vlády, a ako urobil ten už zarastajúci podpredseda parlamentu. Či je bývalý, či terajší. To neviem. Ale hrá sa na... Na súčasného ešte. Na niekoho, kto nie je. Ešte musí dorásť. Takže toto je krok, ktorý... Dobre, ale majú na to právo, veď ako sú tri nohy moci... Právo na názor má každý. Na názor, áno, ale ako môžeš... A najhoršie je, keď ten názor má blbec. A chce, aby ten názor mali všetci, aj tí, ktorí blbci nie sú. To bola pekná odpoveď. A toto je otázka slovenskej politiky. Máte ľudí, ktorí sú v podpriemernom stupni, ale sú na vysokých funkciách, na ktoré sa niečo dostalo. Zoberte, teraz je postavená otázka znovu referenda. Áno. Zbabrali to prvý raz, mali ísť do protestov a nie ísť do referenda?
babrú to rok s tým, že sa naťahujú ako legislatívnou cestou dosiahnuť zmenu názore na referendum a vedia, že to neprejde. Čiže treba ísť namiesto do ulic. Toho, že už mohli ísť do zmeny ústavy referendum, čo je možné. A že teraz, keď chcú niečo robiť, majú možnosť ísť na dvoch papieroch. Na jednom môžu robiť otázky súhlasy so zmluvou a otázky zmeny ústavy. Na jednom. Áno. Na druhom papieri môžu zbierať podpisy na vykonanie referenda o voľbách. Môžu ich naraz podpisovať, ale nemôžu ich naraz odovzdať. Ak prejde tá zmena ústavy, na druhý deň odovzdáme 600 tisíc alebo 351 tisíc podpisov s návrhom na konanie referenda na vykonanie tejto zmeny ústavy. Máme to už nazbierané. Je to jedna akcia za jedný peniaze v jeden čas s jednými ľuďmi, ale podávame v dvoch termínoch a nemožno s tým nič robiť, pretože by sme dneska tak v smiešnej situácii, že časť politikov, ide to predovšetkým o vládnych politikov, zaujímavé, že realistickejšie názory má predseda parlamentu, aj demokratickejšie názory, ako tí ostatní hovoria, pretože si demokrat pôjdeš z vlády von, aj z koalície von. To je veľmi smiešné. Pričom súboj Matovič Sulík a súboj Šiafa Saska pokračuje ďalej. Skrytý, zákernejší, ale pokračuje. Ak teraz hovoríme o tom, že sa boja vlastných ľudí, keď ich zvolili a sú dobrí, bude z tých prítomných nadpolovičná väčšina hovoriť, že by mali odísť preč? Veď majú silu, čo sa toho boja. Kto sa bojí vlastných občanov? Druhá, ktorý drzák verejne vystupuje, no keď nie ja som vo vláde, kto druhý tu môže byť? Ako to, že ja by som nemal byť. Už toto samo o sebe stačí, že si hlupáčik. Nie si demokrat. Nie si ani len verejný činiteľ, ktorý by mal mať podporu ľudí. Lebo sa považuješ za Boha. Len Boh je nevymeniteľný. A keď ty nie je však pre Boha, takých ľudkov je tu veľa. Aj s tými schopnosťami, aj s tými vedomosťami. No dobré, ale veríte, že naozaj sa môže ešte, môžu byť, ja neviem čo, odídení, oni odídu, nejaká situácia nastane, že musí prísť k zmene vlády. Myslíte si, že dovládnu tí 4 roky, alebo naozaj sa ich dá zbaviť? Už zastavme toto a poďme k základnom princípu. Či je tento štát? Komu? No náš. Patrí ľuďom. Samozrejme. Ako to, že tu sa definujú niekoľkí zbabelci za majiteľa tohoto štátu. Ano. A boja sa zložiť účty a opýtať sa ľudí, či ich ďalej chcú. To je základná otázka potierania zmyslu demokracie, potierania zmyslu zvrchovanosti občana v tomto štáte a likvidácia celého systému, ku ktorému po 90. roku sme sa prasne dopracovávali. To je horšie, ako za komunistov. Nie. Tu sme my a čo vy chcete? Kto ste? Veď tu sme my. Zomknime sa. A za čím? Koľko je toho dobra, za ktorý sa môžeme zomknúť? Koľko je vecí, ktoré smerujú k horšiemu? Sa zhoršujú a budú sa zhoršovať a nemajú riešenia. A nikoho sa nepýtajú. Vymyslia blbosť, uzákonia, a potom prišli na to, je to blbosť. Ale čo sa uzákonia začnú diskusie, keď vidia, že to v praxi nejde o to, že či sa to vôbec dá, či nedá urobiť. A ťažia sa z istej apatie ľudí, z istej ľahostajnosti a z neschopnosti ľudí získať vodcov, ktorí by išli s tým národom, cítili a postavili sa na čelo, zobrali aj rizika. Zobrali, keď si na čele musíš počítať s tým, že budeš prvý, kto bude na rade. Yes. No dobré, ale ak chceš viesť, musíš aj riskovať. Len je málo tých, ktorí chcú viesť, všetci sa chcú zviesť. Na čiže to je základná otázka absolútneho podceňovania občanov. Robenia z nich druhoradých ľudí, neschopných ľudí. Keď napríklad každý hovorí, no a čo by sa stalo? Izrael je stabilizovaný štát, bohatý, mocný. Za 2 roky mali 4 voľby. Čo sa stalo? Nič. A je ďalej stabilizovaný, ďalej mocný, ďalej demokratický a má vedenie, ktoré chcel.
No hej, len táto vláda má jediný cieľ pozatvárať tých predtým a to je celé, ale v ničom inom sa nevyznajú. Vo všetkom ostatnom robia zle a robia chaos, čo ľudia vidia. A niekoľkých samozrejme krvilačných ako poteší, že hurá, tu sme zavreli toho a tam sme zavreli toho, ale polovica z nich vychádza z väzenia. Už je dobré, ale treba to brať tak, že väzenie je tiež pre ľudí. A väzenie je pre ľudí, ktorí boli bývalé vláde a môže byť aj pre ľudí, ktoré sú v tejto vláde. Je to vždy dvojsečná zbraň. Ale to by sme sa zbláznili. Revanš, revanš, revanš. No čo, po čím tu budeme žiť? V akom nepriateľskom prostredí? A čo po tejto vláde môže byť iné? Ja dúfam, že tam príde niekto, kto má takú veľkodušnosť, že jednoducho nebude chcieť žiadnu odplatu. Nemusí chcieť, a čo tí ostatní, čo boli potrestaní neprávom. Tak tí budú chcieť, to je isté. Lebo keď si ťa neprávom niekto ohrozí na živote, tak máš chuť mu to vrátiť. Čo ich potomkovia? Čo ich priatelia? No takže dobre, tak toto je takže veľmi zlý začarovaný. Takže dnešného kolotoču, preto ten kolotoč treba zastaviť a povedať, ľudia, štát je váš. Vážte si ho, bránte si ho, nedajte si ho žiadnej skupine, ktorá si vás uzurpuje. A myslí, že len ona môže. A len ona vie. Nikto druhý. A aj tak sa správa. A preto popiera základné práva ľudí v ústave, napríklad povedať vláde a parlamentu nie. Tak dobre by bolo, keby sa to stalo zákonným spôsobom, že keď všetci veľkou hubu rozprávali, no veď spôsobom, práve. Ale s porušením práva prezidentky a ústavného súdu nedošlo k naplneniu ústavy Slovenskej republiky. A na to už mal byť protest občiansky, ktorý by povedal, tak vážení, vás nechceme. Vy nám neviete garantovať výkon našich práv a slobod. No dúfajme, že to, že to ľudia pochopia. Lebo oproti slobodnému človeku možno postaviť len stádo. A to Slováci nie sú. Ja si ich hodnotím ako názor, národ s vysokou kultúrou, s vysokou historickou vyspelosťou, len trošku tú vnútornú jednotu urobiť je u nás dosť zložité. A keď to urobíte, tak automaticky sa vytvára protisila. Nevedia prečo, ale sú proti. Áno, no to je tiež pekné, že nevedia prečo, ale sú proti. No, ľudská povaha má všetky svoje čará a kúzla a myslím si, že práve tí, čo ovplyvňujú politiku, to majú veľmi dobre vymyslené a veľmi dobre poznajú tieto metódy, ktoré sú aj neurolingvistické, aj psychologické, aj rôzne. Takže my ani netušíme, akým veľkým spôsobom sme manipulovaní, lebo vedia nám to tak podať, že nakoniec sa tešíme z toho. Ale ja vám poviem ešte z posledných 100 rokov niekoľko skúseností. Tak samozrejme, že Slováci išli do vojny za cisára pána. A ako skončili v boji proti cisárovi pánovi. Slováci boli v uhorskej armáde. Ako skončili? V boji proti uhorskej armáde. Slováci išli do vojny s Nemeckom. A ako skončili? Na strane Ruska. Teraz idú Slováci na strane Američanov. Proti komu budú? Nakoniec sa spoja s Rusmi. Pekne ste to povedali, dobre. Poďme na ďalšiu otázku. Hovorili sme to o OECD, ktoré nám teraz zakývalo prstom a povedalo toto treba zmeniť. Ako to hodnotíte, že nám príde povedať niekto? Za prvé, štát inému štátu nehovorí, čo treba robiť. Keď tak povedzme v priateľskom rozhovore alebo diskrétne niekde sa niečo povie, ale nesmie sa vstupovať do vnútorných vecí iného štátu. OECD je nezávislá organizácia, do ktorej sme vstúpili dobrovoľne ako do organizácie poskytujúcej poradenskú a štatistickú činnosť. A OECD, ktorá vidí, kde Slovensko ide a že tu hrozí vybuchnutie sociálnych nepokojov s politickými dôsledkami, nestabilita štátu. Je to všetko k tomu spieť, tak prišiel tajomník, kde predseda vlády povedal, prišiel nám povedať, ako na ceste kde je rozvinutejší. Áno. On nám prišiel povedať, aby sme nepadali do toho záchodu ešte hlbšie. No, a pomenoval niektoré veci, ktoré treba riešiť na to, aby sme sa vôbec pamätali a začali sa správať ako organizovaná spoločnosť, cieľavedome k niečomu smerujúca. Pretože dneska mi zoberte ktorúkoľvek sociálnu skupinu, ktorá napríklad táto štátna moc sa veľa spolieha na policajtov. Teda veľmi veľa. A zobral som si zárobky policajtov u nás a v zahraničí.
jedni z najslabších sú u nás. Čiže keď policajti majú bytok, či pýtajú platy, tak bývú sa aj za to, aby ani im nedali platy. Jasne. No ale, dobre, tak teraz odbočím od OECD tým policajtom, to ma mimoriadne zaujímalo, že pán Hamran si už teraz vymenoval všetkých svojich akože nových na základe toho, čo sa dohodli, že si to vyberá minister poveril riaditeľa polície a zrazu ako čo sa bude diať, lebo toto je čistka, toto sú čisté politické čistky, nazvime si to ako len chceme. Ale je to tak a Hamran navyše ešte nie je ani vymenovaným skutočným policajným prezidentom, ešte stále je len v úlohe čakateľa na to, že ho vymenujú. Viete, jedna z chýb tejto vládnej koalície je, že si myslia, že obušok je verne bijúce srdce vládnej koalície. To ste povedali krásne. No. Takže teraz budú obuškové veci, samozrejme, začne sa čistiť. Samozrejme, že aj v policii sú tie pohyby. Policaj totiž na rozdiel do dvojaka nie je na rozkaz. On rešpektuje rozkaz, rešpektuje príkaz, ale on pracuje s alternatívou aj vyjde úspešne, neúspešne, podozrivý, nepodozrivý a podobne. Čiže myslenie policajtov je iné ako u vojakov. A spoliehať sa na to, že tieto problémy sa vyriešia represiou, je absolútna hlúposť. Problémy sa vyriešia. Jedine vtedy, keď tá spoločnosť dostane smer, začne sa za istými cieľmi samoorganizovať a v tejto organizácii dokáže posúvať celý štát dopredu. My sa samoorganizujeme, ale celý štát posúvame dozadu. To je protipohyb. Mm-hmm. Na to nemôže dlho vytrvať. Tie sily sa musia stretnúť a musia si ten konflikt vyriešiť. Pokiaľ ide o mladých ľudí, je to aj o nich, o ich budúcnosti. A čo ma tak trošku trápi, je, že mnoho z tých mladých ľudí si to vysvetľuje ako útek pred touto realitou. Dokončím školu a odídem. Čo tu? Rozprával som s mladým, schopným človekom, pracovitým, veľmi aj slušným človekom. A mu hovorím, aký máš cieľ, čo chceš robiť? Hovorí, no hľadám si prácu v zahraničí. Hovorí, ale ty vieš robiť, ty sa môžeš uživiť aj tu. Hovorí, ale ja mám žiť v takomto štáte? Mám toto počúvať? Mám toto vidieť? Má sa takáto negatívna energia chrliť každý deň na mňa do všetkého, čo počúvam? Tak radšej idem preč. A toto je veľmi veľa mladých bojovať, ľudí. Zdávam to tak, že odídem. No reku, je ťa škoda. Hovorí, som rozhodnutý. Možno niektorí majú v sebe tú nádej, že hovoria, že keď tu už nebude toľko negativity, takže by sa aj vrátili, lenže keď už raz tam zažijú ten život, ktorý si predstavovali, tak ťažko sa im bude vrácať. Možno v 70-ke. Dobre, ale aj sa vrátia, ale k čomu sa majú vrátiť? To je tiež otázka, k čomu sa vrátia. Dostanú lepšie uplatnenie, aj keď nejaké uplatnenie, až zvlášť také vyslovácie v zahraničí. Jednotlivci sa uchytia, ale tá masa si to musí oddrť. Presne. Ale je to iný spôsob života, nikto do toho nestupuje. Majú voľnejší spôsob rozmýšľania, konania, je tam viacej slobôd, kým platíš dane, sa ti nikto o teba nestará. No a pritom, si ako chceš a čo chceš. Pritom, že nikto sa do teba nestará, tak momentálne chce vláda prijať nejaký, ja neviem, či zákon o tom, že sa budú kontrolovať všetky účty. To čo si o tom myslíte? Neviem, ktoré účty myslia, či aj vklady v bankách a osobných. Áno, že všetky, absolútne všetky. Ale každý tým zatiaľ jeden je povedané pri trestnom číne políciou alebo v dozraní trestnom činov a je to utajovaná skutočnosť. No, ale ktorá, oni to chcú teraz normálne, ako aby každého človeka sa to týkalo, že všetky účty budú kontrolované. Akýkoľvek. Ale no, tak to tam nepovedali. Povedali len, že... Kým a pre koho? Že to je preto, aby sa nerozrastala kriminalita. Aby sa presne vedelo, že či sa tam nedostali nejaké sivé peniaze. Pozrite sa. Zase praktická otázka. Vyšli sme s tým, že ako sa budeme správať, akože prísny štát, že sa budú všetky vklady preukazovať a podobne. No. Za pol roka
4 miliardy zmyslo z účtov bankových na Slovensku. Za pol roka. 4 miliardy? Mhm. Povedali sme. Vyhlasujeme slobodu bankovníctva, dávame amnestiu na pôvod peňazí a dávame pre zahraničie možnosť vyrovnať ten možnosť voľne podnikať na Slovensku. Tie peniaze za pol roka prišli naspäť a pribudli ďalšie. Dobre. Napríklad štát ako Švajčiarsko, štát ako Nemecko, vždy po niekoľkých rokoch dávajú na vklady amnestie. To znamená, ak si to aj získal nejako, ale dal si tie peniaze do legálneho obehu, tak nedržíš ich na čiernom trhu. Jasne, tak ich máme. Tak ti to akceptujeme s tým, že si ich vyčistil, legalizoval a sú legálnym zdrojom ekonomiky a štátu. Ak ich držíš mimo, tak, je tak to je podozrivé. Tam je to zle. Ďalšia otázka moja, ešte kým dáme zase slovo našim poslucháčom z Banskej Bystrice, nám dovolili predlžiť chvíľočku, takže môžeme dopovedať niektoré veci. Europoslanec Šimečka sa stal teda podpredsedom Európskeho parlamentu za Progresívne Slovensko, je tam silný liberál a hovorí, že je to dobrá správa pre Slovensko, pretože konečne bude silnejšie môcť presadzovať slovenské záujmy v Europarlamente. Nož, čo si myslíte vy o tomto? Čo sú slovenské... Europarlament nie je postavený na zastúpení štátu. Je postavený na zastúpení politických strán. Jeho nominovala istá politická liberálna skupina. A medzi týmito politickými skupinami dohodli, kto si akého kandidáta dá, tak preto, aby sme mali zvoleného predsedu, tak my vám zvolíme pod predsedou. Tak hovoriť, že to... Závisí to od toho, čo ten človek tej funkcii bude robiť. Ja nikoho nezatracujem, nikoho nechválim. Je vo funkcii. Vlastné pôsobenie Európskeho parlamentu je viacej deklaratórne ako reálne. Takže tam tá funkcia je. Tých diskusí je tam veľmi veľa. Stanovisk veľmi veľa. A čo to prinesie, ako to prinesie, ako sa on sám vyvinie, dal by Boh, aby to bolo prospech aj Slovenskej republiky, aj v prospech Európskej únie a pokoja na tomto kontinente. Dal by Boh, ale či to bude takýto, nepoznám, negarantujem. Držme mu palce, aby to zvládol. Hej. K zelenej politike ešte by som sa chcela dostať, pretože no, momentálne je boj o to, či bude jadro zelené, alebo nebude. Vieme, že vetra a slnka nie je toľko, aby sa podarilo ako byť naozaj dostatočne zásobený. Jednak, čo si o tom myslíte, ale nielen o týchto atomkách, ale o celkovej tej zelenej politike, ktorá podľa mnohých odborníkov, to nie je môj názor, že nedá sa, naozaj sa nedá takto zeleno žiť, lebo sa vrátime do jaskýň. Že jednoducho to, čo si tá Európska únia v tejto oblasti predsavzala, tak je nereálne. Samozrejme, že ľudstvo na to, aby prežilo, potrebuje energie ako jeden zo spôsobov prežitia ekonomiky a všetkého. Najprv to bol oheň, voda, teraz sa to rozširuje, aj na iné zdroje energie prišla ropa, prišiel plyn a prišlo aj jadro. Pokiaľ ide o dostupnosť zdrojov, je to veľmi zložité, pretože ak by napríklad celý automobilový priemysel prešiel na výrobu elektrických aut, tak všetky zdroje zeme nestačia, aby prevádzkovali terajší počet aut. By sa vyčerpali jednoducho. Tá zem má niektoré zdroje obmedzené. Hľadá sa spôsob, ako sa vyrovnať so zákonitostiami prírody a s výrobou energie, ktorá má dopady aj na zmenu ovzdušia. Ak sa povie dneska, že čo Slovensko má všetko preto urobiť, tak sa musíme vrátiť do histórie a povedať v 90. rokoch. Sme zlikvidovali kopu fabrik z ekologických dôvodov. To bola kopa chemického priemyslu, to bola aj podniky hnutného priemyslu, to boli bane, napríklad Niklova Hudce Redi, celý odpad sa zasypal a viacej sa s tým nič nerobí, lebo nie je riešenie. Momentálne hrozí hliníkáren, že sa zatvorí, pretože nie je dostatok lacnej energie. A to je cena tej energie a prichádza hliník zase z Číny, ktorý sa ponúka. A nie je to hrozné, že likvidujeme svoje veci?
len v rámci zeleného, niečoho zeleného, čo vlastne nevieme čo. 90. Lebo aj tá energia na tie elektromobily nebude, ako to ovzdušie nebude tým čistejšie. V 90. rokoch začiatku sme rozprávali s textilákmi, s odevákmi. Pripravte sa na to, že z Číny to, čo začínajú robiť, bude konkurencia taká, že nás vyradia. A stalo sa. A vyradili hračky, vyradili textil, vyradili obuv, vyradili množstvo iných kožených výrobkov a idú s tou svetovou konkurenciou tak ďaleko, že až. Ale so zlou kvalitou. Mám vlastnú skúsenosť. Potreboval som kúpiť brusku. Prídem do obchodu, hovorím, prosím si brusku, tak hovorím, máme tu talianske, neviem. No, máme potom aj nemecké. Zase som kričal nos. Potom povedali poprednú nemeckú firmu. Tak hovorím, no, to by mohlo byť. A ten predávač mi hovorí, viete čo, pozrite sa na tie krabice. Čína. Každá mala nápis Made in China. Strašne. A to máte na všetkých našatách, na to pánka. To je teda pri tej produkcii ľudí, pri tej organizácii ľudí, ešte nepracujú naplno, nie je tá výkonnosť kompletná, ale tu je to organizované spoločenstvo, zamerané na istý vývoj, rešpektuje aj vodcovstvo tej strany a skupiny, ktoré existuje, aby teda udržali chod toho, nie len to, ale aj rozvoj toho štátu, aj tempa rozvoja. Čo sa dneska hovorí, že Čína spomalila vonkajší rast, klade veľší dôraz na vnútornú stabilitu a vnútorný trh, pretože Čína má niečo, čo nemá nikto na svete. Má stály odber 700 miliónov ľudí na vnútornom trhu. To by sa nám zišlo. Z vlastnou spotrebou. No tak teraz oni nebudú mať dlho ešte problém, ale my sme naozaj, je to rozumné, že sa zbavujeme všetkého, len aby sme dostali lacný tovar z Číny? Keď hovoríte, že to by nám bolo treba, že sa dvaja mladoženáši rozprávajú o tom, ako a čo perspektívo, a jeden hovorí, ja budem mať len dve deti a viacej nechcem. A ten druhý mi hovorí, však nevie, že aspoň to tretie by malo byť pre štát. Oni nie. Je dokázané, že každé tretie, čo sa narodí, je Číňan. A to sa ťažko vysvetľuje manželovi, že prečo je to tretie šikmovke. Idem na vážnejšiu tému. Súdny dvor rozhodol a pani prezidentka povedala s radosťou, že dobre rozhodol, že jednoducho konečne sa dá vyšetriť, ako ten Lexa ten únos urobil a že bude súdený. Čo si myslíte o rozhodnutí súdneho dvora o tom, že... Tá otázka bola postavená, či možno začať stíhanie voči amnestovaným osobám. Áno. Odpoveď bola áno. Druhá otázka, ktorá ešte nebola zodpovedaná a nikto ju nepostavil, či spôsob, aký boli zrušené amnestie na Slovensku, je vôbec korektný v tomto právnom systéme a verbeskom prátome práve prítomný. Odpoveď už raz bola, že nie. Že nie je možné to rušiť. Aj Fico povedal, že sa ospravedlňuje za to, že z právneho hľadiska to nebolo správne, že to bolo politické rozhodnutie. Ospravedlňuje sa, ale tie orgány činné v trestnom konaní konajú tak, ako je napísané. Ja som bol tiež medzi tými, ktorí boli uvidení, že vláda porušila pravidlá pri učovaní amnestie a dokazovať nie bolo také, že nie. Nešlo len o to, že pani prezidentka sa veľmi tešila. Obvinili ma ako osobu a potom zistili, že vlastne to sme schvaľovali všetci. Ako vláda. A ako predseda som bol trošku iného názoru. Ja by som tú amnestiu nebol dal. Celkom. Ale keď už to tak sme to tak dlho rozprávali. Boli tam vážne dôvody na to, aby sa dala tá amnestia. Tak som sa potom priklodil k tomu. Ale to bol vývoj proste tých názorov, ktorý priebehol rokovania. Išiel a nesieme za to zodpovednosť. Pokiaľ ide o rušenie amnestie a platnosť rušenia amnestie, je množstvo paragrafov európskeho práva, slovenského práva, ktoré hovorí o hrubom porušení všetkých zásad výstavby štátu. Napríklad jeden. Bolo prijaté uznesenie Národnej rady. Ale zákon môžete vyhlásiť len tak, že poviete, že je to ústavný zákon, že bude tak označený a tak vyhlásený. Uznesenie nie je zákon. Nemožno tak pokračovať. Ústavný súd sa s tým vyporiadal, takže povedal, hlasovalo za to vyše 100 poslancov. No ale potom každé hlasovanie poslancov zakladá ústavný zákon. Čo nemožno.
pouze parlament môže prijímať zákony. Ale nemôže rokovať o vine. Áno, takže netrasiete sa, že pôjdete s Lexom za únos Michala Kovača, ako nie, to ja tu na krvilačníci hovoria. Napríklad je tam trestné stíhanie za zneužitie právomoci voči Gustovi Krajčímu. Prezident urobil chybu, dal štvrtú otázku. Legitímne ste sa obrátili na ústavný súd. Nech nám povie, či majú byť otázky 4 alebo 3. Ústavný súd nám povedal, že 3. Pretože vláda nemala čas, vláda, nie Gusto Krajčí. Povedala, pripravme sa na obidve alternatívy, lebo sme v časovej núdzi na distribúciu lístkov na referendum. A keď povedal ústavný súd 3, mali sme 24 hodín od doručenia rozhodnutia na distribúciu a začatie referenda. Čiže ten minister urobil tú distribúciu tak, ako mal. Je za to trestne stíhaný. Mm. Za čiu chybu? Jasne, ale nakoniec... Urobil zle. Ale nakoniec trestne stíhania nebolo ďalej, nebolo z toho vyvezenia. Je, ďalej pokračuje sa v ňom. Ďalej sa pokračuje v tom trestnom stíhaní? Áno. Ach, dobre, tento štát. Aj súdne konanie je. Takisto to ostatné. Vždycky sa musí riešiť prvá otázka. Či zrušenie amnestie je v súlade s ústavou a zákonmi. Ja som sa z okolností s tým zaoberal veľmi podrobne. A nepíšem, ale toto si zaslúži analýzu aj osobnej zodpovednosti, aj metód, aj postoja osôb, aby sa preukázalo, koľko svinstva sa okolo toho napáchalo, pričom amnestia bola proces, ktorý mal túto spoločnosť chrániť pred odhalením ďalších následkov a ďalších škandálov. A dobre by bolo, keby ste to napísali. Ja som tam aj pri výsluchu na polícii povedal, tá základná otázka pred vládou v tom čase bola. Prvý prezident prvého štátu bol obesený. Vina, nevina neriešime. Bol obesený. Má byť prvý prezident druhého štátu zatknutý? Tak sa rozhodlo, že nebolo by to pekné. Dobre, poďme ešte na nejaké poslucháčské otázky. Dobrý večer. Všetky argumenty proti Rusku, ktoré ho vykresľujú ako agresora, začínajú skutočnosťou, že obsadili Krym. Viete tento skutok interpretovať tak, aby sa tento čin mohol ospravedlniť? Ďakujem za odpoveď, poslucháč Kamil. Prosím, ešte raz. Že, ešte raz. Dobre, všetky argumenty proti Rusku, ktoré ho vykresľujú ako agresora, začínajú skutočnosťou, že obsadili Krym. Viete tento skutok interpretovať tak, aby sa tento čin mohol ospravedlniť? Poslucháč Kamil. Prečo ospravedlniť? Ja poviem, čo by je hriech. Boli tam skoro ako Američania. Je to jasné. To je celý problém. Ale referendum išlo, tam bolo, takže... Tak to počkajte. Pokiaľ ide o Krym, tak to má svoj osud. Prišiel k moci... Jozef Vysarionovič Stalin bol Gruzín. Prišiel k moci Chruščov, Ukrajinec. A chcel niečo urobiť. Krym bol súčasťou Ruskej federácie. Tak pridelil ho Ukrajincom bez ústavného rozhodnutia. Od začiatku boli Krymčania proti. Bolo tam niekoľko protestných akcií, kde aj v roku 90, keď sa Sovietsky zväz rozpadal, žiadali Krymčania prechod k Ruskej federácii. Žiadali vnútorné postavenie iné, ktoré by bolo. Ich postavenie v Ukrajine nebolo dobré, rozvoj spomalený, veľká chudoba, veľký nepokoj a boli to väčšinou Rusy. Za celú dobu existovala zmluva medzi Ukrajinou a Ruskou federáciou o tom, že Rusi sú tam legitímne, že majú prenájom posádky, ktorá tam bude aj bola v tom čase, bola tam celú dobu legitímne. A keď prišli tieto zmetky, ktoré boli postmajdanové, tak znovu bola postavená otázka, čo majú robiť. Na toto zareagovali tie dobrovoľnícke oddiely útokom na krymský parlament. Po tomto útoku nebolo inej varianty pre Krymčanov, ako urobiť referendum o tom, že vyhlasujú zvrchovanosť. Oni mali
autonómne postavenie aj v Ukrajine, že vyhlasujú zvrchovanosť a chcú byť súčasťou Sovietskeho zväzu. Teda Ruska. Toto referendum bolo, skončilo obrovskou prevahou hlasov, ktoré boli za to, aby bola vyhlásená samostatnosť. Samostatnosť vyhlásili a ako samostatný štát požiadali, aby boli pripojení k Ruskej federácii. Samozrejme, že ten proces nebol jednoduchý, pretože na Kryme boli aj ukrajinské vojska. A teraz ten vývoj bol zaujímavý, že išiel nielen po občianskej úrovni, ale aj po vojenskej úrovni. Drvíva väčšina vojakov vstúpila do federálnej ruskej armády a tá časť, ktorá nechcela, Krymu odišla. Nekládli žiaden odpor. Nebola tam žiadna streľba, žiadne násilie. Veci sa riešili dohodou. Dokonca sú aj názory, že aj z tých postmajdanistických predstaviteľov, ten, čo mohol, dal príkaz neklásť odpor. Samozrejme, okamžite tam prišli Rusi, dizolkovali tam svoje jednotky, vedeli, že záujem o Krym majú aj západné štáty. Dokonca to bola jedna z požiadaviek majdanského vývoja, vyhnať Rusov z Krymu. Tak samozrejme, hneď tam rozmiestnili aj svoje najmodernejšie zariadenia. A bez toho, aby ich boli nejako ukrývali, boli rozmiestňované aj na pobreží. Bolo vidieť, ako sa blížia americké vojnové lode. Keď videli, čo ich čaká, otočili a odišli. Čiže boli tam skorej ako Američania. To je tá chyba, preto sa hovorí, že anektovali. Krym je dôležitý, pretože je v Čiernom mori. A samozrejme, že nároky na strategickú polohu Krymu hľadajú aj NATOvci, ako by to cestu Ukrajinu išli, bo kto ovláda Krym, ovláda Čierne more. Ale o Krym boli veľké vojny aj s Tureckom. A Turecko má tiež svoje záujmy tam. A tiež chce volať, čo urobiť. Takže napríklad dneska, keď hovoria, že je tam potlačovanie Tataru, tak Tatari majú svoje školy, majú svoje úrady, majú svoj jazyk oficiálny, čo na Ukrajine nemajú. Všetci hovoria, Tatari sú utlačení. Tak hovoria, poďte sem. Krym zaznamenáva obrovský rozvoj. Obrovský rozvoj, ale je to urobené aj z dôvodov strategických, je to urobené aj z dôvodov toho, že ak vytvoríme pozitívny prípad na Ukrajine, tak tí ostatní začnú si rozmýšľať, čo bude a ako bude. Takže to tam všetko je. Vojska Ruskej federácie posilnili svoje pozície, vzhľadom k tomu, že Ukrajina roky oznamuje, že to pôjde dobiť to územie a že to bude riešiť silou, tak rozmiestnili tam svoje jednotky dostatočno množstve. Boli tam dosť veľa pokusov, bolo pokus o nejaké teroristické zaškodnícke akcie. Podarilo sa veľmi veľa zlikvidovať. Medzi ľuďmi je pokoj. Privítali to, čo sa robí. Vidia, že sa tam obrovsky investuje a že Krym sa mení. Veď napríklad Krymský most bola vec, o ktorom sa dlho snívalo. Nikto neveril, že to bude. A ako je ten Krymský most stavali západné štáty a Číňania. Stavali celkom len Rusy. Aha, lebo hovoril som, že len Rusy. No ale zase, keď ten most bol postavený, tak ohlásila Ukrajina, že sa postarajú o zničenie. Čiže musí byť garantovaná aj ochrana toho mostu. A to vyžaduje na tom vstupe do tej časti mora, do toho zálivu, vyžaduje dosť veľké bezpečnostné opatrenia. Preto aj režim lodnej prevádzky je tam iný a preto aj Ukrajina to považuje za svoje vody a správa sa inak. Hoci už z obi dvoch strán sú Rusy a je to ich vnútorné more. Ich ruské vnútorné. Áno, ale to ďalšia vatra, ktorá sa môže rozhorieť pod na ďalšiu otázku. Ešte máme 5 minút. Dobrý večer, prajem. Chcel by som sa opýtať, ako pán Mečiar vníma, že Súdny dvor Európskej únie pred Vianocami vydal rozhodnutie... To už sme povedali. Že je možné pokračovať trestnosť stíhaní po zrušení amnestie. Áno, to už sme povedali. Dobre, tak ideme ďalej. Nebojte sa, v tomto roku Rusi vyriešia problémy Ukrajiny, lebo musia, Západ neprestane provokovať a vojna v Európe oslabí nielen Rusko, ale aj celú Európu. A to je to, čo USA potrebujú. Celá hra je iba o tom, komu sa bude
dať, pripísať vina. To len tak, dá sa povedať, komentár od poslucháča Vlada. Rusínsko je otázka Kaukazu. Ukrajina je otázka priamého podbrušia Moskvy, kde sa nepočítalo s budovaním obranných zariadení, pretože Ukrajina bola priateľská kooperujúca krajina v SNŠ, Spolok nezávislých štátov, a jej dokonca bolo v ústave, že bude neutrálnym štátom. Je rozhodnutie bez referenda, že nebude neutrálna, bude natovská, bolo náhle, nečakané, ale vedie nie len k tomu, že žiada členstvo v NATO, ale že NATO systematicky postupuje k tomu, aby vybudovalo dostatočné vojenské kapacity na ohrozenie Moskvy. Ak Ukrajina má veľké územie, tak teraz zoberte, že z tých hraníc západnej Ukrajiny priamo pod Moskvu sa to skrátia tak, že Moskva bude dostupná pre rakety stredného doletu. Krátky dolet je do 500, stredné sú tie trošku dlhšie. Že vlastne tam ohrozená bezpečnosť hlavného mesta a celé tej oblasti a hrozí zánik alebo rozpad Ruskej federácie ako takej. Čiže oni dneska hovoria, netlačte sa sem. My sa netlačíme k americkým hraniciam, vy sa netlačíte k našim. No taká Venezuela a Kuba, keby nedávate sa vyzbrojili. Nedávate svoje útvary, svoju techniku. My vám nedávame našu techniku. A súčasne im hovoria, ale ak to urobíte, budeme odpovedať. Budeme odpovedať vojensky, vojensko-technicky. Vojensko-technicky znamená rozmiestnením a vojensky konfliktom na území. Vojensko-technické by mohlo byť Venezuela, Kuba? Samozrejme, že Kuba bola. Bola, ale mohla by zasa. A aká bola reakcia Ameriky, keď zistila, že na Kube sú ruské rakety? Veľmi zlá. Ruska bola ochotná ísť do vojny. Prečo by Rusko nemalo ísť do vojny, keď zistia, že tieto americké rakety sú na ich hraniciach a že tam prešli cez Ukrajinu. Veď je to presne to isté. Oni tiež musia chrániť svoju bezpečnosť, tie záujmy. Veľmocí sú rovnaké. Aj keď sa dneska hovorí Kuba, Venezuela, potom, že sa tam niečo urobilo. Napríklad z Kuby bolo vtedy možnosť zasiahnuť istú časť územia raketami, ktoré tam boli, ktoré boli neskoro spozorované, nevedeli o nich, až potom vzdušný prieskum odhalil a to nedávna nevedeli, aká odstrašujúca sila v tých raketách bola. To je dobré, že minimálne nevedeli. 20 miest Spojených štátov vypadlo. By bolo zmizlo z povrchu zeme. Jasne. A riešili to potom kompenzáciou, že rakety v Itálii a Turecku sa riešili, za cenu toho Amerika sa zaviazala, že nepadne len akože zabudli do papierov napísať aj Guantanamo ako spoločnosť, ktorá je, alebo teda základňu, ktoré sú americké vojska, vtedy by boli napísali čokoľvek Američania, aby boli zdesení z toho, aké to bolo ohrozenie. Presne, že o tom nevedeli. A samozrejme, tak ako to vedeli Rusi urobiť tedy to ohrozenie a prekvapiť, tak to budú vedieť urobiť aj dneska. Dobre, moja krátka otázka len, že a ešte jedného posluchača končíme. Takže Haščák žiada o to, že aby sa štát ospravedlnil, alebo aby jednoducho dostal odškodné. Pčolinsky žiada odškodné. Čo si o tomto myslíte, že zase daňoví poplatníci už aj tak ťažko dýchajú, budú platiť odškodné? Prečo ich rodiny majú utrpeť újmu morálnu aj finančnú za nesprávne rozhodnutie štátneho orgánu? No? V každom štáte štát zodpovedá za škody, ktoré spôsobí občanom. To je jedno, aké to boli, aj škody spôsobené nezákonným rozhodnutím. Trestné stíhanie je vždy postavené na tom, že ešte nie je odsúdený, ale je podozrivý. A to sa ďalej podozruje, nie je potvrdí, alebo vylúči. A na to je riešená potom zodpovednosť za väzbu, ktorá u nás je veľmi nízka. V iných štátoch sú to proste peniaze, ktoré sú obrovské nezákonnou väzbou, nezákonným rozhodnutím, keď prepúšťajú z väznic. Takže tam je to riešené inak ako u nás, ale každý má právo na ochranu mena cti, každý má právo na odškodnenie, keď to rozhodnutie sa ukáže ako nesprávne a nezákonné. Tí, čo ho robia, pracujú s týmto rizikom, preto zodpovednosť sa neprenáša na osobu, prenáša sa na štát. To je zlé, lebo potom to zaplatí štát, je to rozhodnutie. Samozrejme, ale
je to riziko podnikania. Áno, na budúce sa vrátime ale k tomu, že kedy už konečne prijmú tú hmotnú zodpovednosť. Posledná otázka od poslucháča. Zdravím vás všetky štúdio, otázka na pána Mečiara. Dalo sa spätne v ranných 90. rokoch prediktovať, alebo či už vtedy boli nejaké signály, že Američania niekedy v budúcnosti sa pokúsia obsadiť, respektíve dostať pod svoj vplyv územie Slovenska, respektíve Československa? Samozrejme ešte predtým, než sme sa stali členmi NATO. Samozrejme, som bol aj na návšteve Spojených štátov amerických. Bol som v Senáte, kongrese, bol som aj v Bielom dome, kde som mal stretnutie s viceprezidentom, krátke, ale stretol som sa s mnohými významnými ľuďmi. A vtedy mi aj jeden z kongresmanov dal otázku, či by mohli u nás rozmiestniť svoje základne. Odpoveď bola, teraz sme vyprevadili Rusov. Odpoveď je nie. Ale tá bola postavená, ešte sa ani, ona to nehovorilo ani nejako inak. Ďalej, samozrejme, bol som aj na stretnutie s bezpečnostnými pracovníkmi prezidenta a sa tam rokovalo aj o tom, že čo vlastne robiť. Varšavská zmluva je preč. Amerika tam ešte je. Či by sa nemalo rozpustiť aj na to, čo by bolo dobré pre Európu, čo by pomohlo, a ako sa vlastne v tejto situácii majú oni zachovať a správať? Pretože ešte bola pre nich nová vec, že mali nepriateľa, ten nepriateľ je preč. A táto úvaha tam bola, že vlastne ten vývoj je možný aj smerom áno, aj nie. A sa znižovali počty amerických vojakov, napríklad v Nemeckej spolkovej republike. Tieto úvahy boli, že by to mohlo byť aj kontinent. Inak niekedy v polovici 90. rokov za Clintona sa to obrátilo, prišli s programom Partnerstvo premiér a vlastne predpríprava a vlastný vstup do NATO a rozširovanie NATO smerom na východ. Jasne. To boli posledné slová predĺžené relácie. Hovorím, ďakujem veľmi pekne za to, že ste opäť prišli do štúdia, za všetky cenné informácie. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste nás počúvali a zachovajte priazeň v tejto relácii. Želám vám presne krásny víkend. Užite si. A ja ďakujem, aj keď samozrejme poviem pravdu, ťažko sa mi sem dneska išlo a ťažko sa mi o tých veciach hovorí a prenika do nich, lebo je tu zodpovednosť aj za ten štát, aj zodpovednosť aj za ľudí a za život vôbec. A keď sa s tým aj vnútorne vyrovnávate, tak je to vnútorná dilema. Možno nezaškodí ani ostatným trošku o tom porozmýšľať, čo vlastne chceme, kto sme, kde chceme byť. A čo môžeme preto my urobiť ako jednotlivci. Pekný víkend, do počutia. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.